Zdravím vás, moje meno je Vlado a vítam vás na kanáli, aby si vedel. Dnes troška netradične, sme v podcastovom štúdiu, podcastovo spoločnosti Fotozolo v Nitre. Veľmi dobrý servis tu je, chalani sú šikovní a chcem uvítať sponzora tohto videa, čo je obchodzecho.sk, kde môžeš nakúpiť štýlové oblečenie značky Alpha Industries alebo talianska móda Marina Militaire. Určite navštív ten shop. A pri nákupe použí kód, aby si vedel, dostaneš 10% zľavu na celý nákup. Chcem ešte výnimočne uvítať hostia Milana Reichela, o ktorom bol nedávno uverejnený príbeh na mojom kanáli. Kto ste to nevideli, určite si naštudujte tento príbeh a niečo nám porozpráva zo svojho kontroverzného a zaujímavého života priamo Milan Reichel. Milan, zdravím ťa. Ahoj. Vítam ťa, som rád, že si prijal pozvanie na tento rozhovor. Ďakujem. Diváci sa na to veľmi tešili, tak môžeme asi rovno začať. Ja by som len chcel podotknúť, že budeme sa baviť o veciach, ktoré sa odohrali 20-25 rokov spätne, takže preneseme sa v dobe a začni s otázkou, aby som pripravený. Tak ľudia ťa prevažne poznali z tých dokumentov z RTVS-ky, kde si rozprával všetky tie príhody a historky. Málo kto vedel o tvojej úspešnej športovej kariére a minulosti. Tak kedy to začalo? Kedy si sa začal venovať úplne tej kulturistike? Myslím, že si hrával hokej predtým. Tak začínal som hokejom. Môj otec bol celkom úspešný brankár, dlhé roky chytal. A ja som začal hrať hokej s tým, že som chodil do hokejovej školy. A tiež som chytal, ale asi keď som mal nejakých 14-15 rokov, tak chodevali sme do posilovne, bavilo ma posilovať a rozhodol som sa potom vymeniť šport. K tomu ma viedlo aj to, že ja som mal dva ťažké otrasy mozgu. Jednu ránu som dostal proti Fínom do hlavy, druhú v lige s Banskou Bystricou, tuším, to bolo to Sikora. Vtedy tá výstroj ešte nebola taká aká na úrovni, aká dnes, takže začal som mať rešpekt v brane. Ono je to vidieť, keď sa brankár začne bať. A hlavne ma to nebavilo byť stále ostrelaný, dobitý, tak som si jedného dňa povedal, končím. Aj s kamarátom, ktorý zrovna chytal tiež hokej, a išli sme trénovať. Trénovali sme v posilovni, v Agrostave, tuším sa písal nejaký 83. rok, druhý. No a už na to sme na ďalší rok súťažili. Dokonca som si spomenul, tu na Vnitre boli majstrovstvá republiky dorastencov, kde som skončil tretí. No a boli sme taký vydarený ročník, kde sme sa v posilovni stretávali chlapci, ktorí súťažili za dorastencov, za mužov, takže boli sme celkom dobrý kolektív. No a prepadol si teda úplne tej kulturistike. Začal som ďalej súťažiť ako junior. Tí moji priatelia, ktorí so mnou cvičili, všetci išli na vojnu. S vojnou to je dlhá historka, skrátim to. Nebol som na vojne, takže ako junior som súťažil na dvoch súťažiach a ten prvý rok som súťažil aj s Palom Jablonickým, ktorý končil, je o rok starší odo mňa, takže vtedy som skončil druhý, ale samozrejme v inej kategórii, to bola najvyššia kategória nad 179 a na ďalší rok som to vyhral. Bol som vybratý ako do juniorského reprezentačného družstva. Náš štátny trenér bol Peter Stach, s ktorým som mal dobré vzťahy. Chodieval za mnou do Popradu. V posilovni so mnou trávil nejaký čas. Môj trenér bol Ondrej Žemba, ktorý s nami cvičil. V tom čase sa prisťahoval do Popradu. Takže sme prepadli všetci tomu a sme to robili naplno s tým, že za mužov som už potom súťažil ja, Ondrej a ešte dvaja chlapci, Kuchta a Čapka, s tým, že Ondrejovi sa to podarilo vyhrať majstra republiky. Ja som skončil na Slovensku dva razy prvý
A potom som bol, tuším, tretí a štvrtý na republike. No a odišiel som do zahraničia ešte za čias komunistov. Takže emigroval som do Talianska. Tam som veľa času na trénovanie nemal, ale, ale v 90. začiatkom 91. roku som sa vrátil. Už som bol ženatý. No a... A tam vlastne siahajú aj tie historky, že kontakt na tú taliansku mafiu, čo sa tak povráva. To zrejme tiež. Ale vrátil som sa do Popradu s tým, že s mojimi bývalými priateľmi som bol v kontakte. Kúpili sme prvý hotel na stanici Európu a tam sme začínali podnikanie. Ale ešte keď sa vrátim k pobytu v Taliansku, kde niektorí novinári prijadli históriu, že môj svokor bol mafiánsky, neviem jaký. Ja rozumiem, že by sa to v článkoch dobre čítalo, ale bol obyčajný námorník, ktorý pracoval v prístave. Takže priemerná rodina, si myslím, slušní ľudia. Takže z senzácií zošlo. No a... A čo si to robil, že ti môžem do toho skočiť? Ja som tam odišiel nejak začiatkom 89. roku. Ja v bare som poznal skupiny ľudí, ako boli Taliani a Juhoslovania v tom čase, takže medzi tými Talianmi som si našiel priateľa, ktorý videl, že ma to moc nebaví v Československu v tom režime, takže sme sa dohodli, že odídem preč. Dokázal som si vybaviť vycestovacú doložku a na tú vycestovacú doložku som odišiel ako turista, ale už som sa nevrátil. A po týchto zmenách, ktoré nastali a tak ďalej, tak som došiel nazad a už to bolo voľnejšie, lepšie. Obchodoval som s kryštálom, obchodoval som s autami. Málo kto vie, že som donesol fúru aut na Slovensko. Tam som mal dobrý kontakt v depozite, kde Talianom zhabali auta, ktorí neplatili asi leasingy alebo ja neviem čo, tak tie auta sa dali odkúpiť za dobrú cenu, s tým, že už nesmeli jazdiť v Taliansku, ale sa vyviezli z Talianska von, takže to som nosil a potom sme, hovorím, jak som spomínal, mali príležitosť kúpiť hotel. Áno. Takže s bývalým spoločníkom, kamarátom, ktorý so mnou cvičieval, ktorý pracoval v nočnom bare, tak sme kúpili hotel na stanici, bola to Európa. Európu nám predal jeden pán, ktorý v reštitúcii ju dostal za 11 miliónov korún. My sme zobrali na to úver, rozdelili sme si percenta, ja som tam otuším 70%, priateľ 30%. Mm-hmm. Po roku som ho vyplatil, takže vyplatil som úver za ňo, vyplatil som ešte jeho podiel jemu na ruku. Takže v priebehu jedného roka mal som hotel, ktorý nemal žiaden úver ani nič. Ale začínal som úverom. Že ste prevádzky sa to nejak... Ja som z prevádzky nie, lebo ten hotel zarábal mesačne 100 tisíc na tú dobu, takže z tej prevádzky by sme to neutiahli, ale ja keď som robil v bare, tak to bolo dobré miesto, kde sa zarábalo fúra peňazí. To znamená, že 25, 20, 30 tisíc mesačne. Takže v porovnaní s tým, že môj otec drel niekde a zarobil 3-3,5, ja som mal kráľovský plat, bol som oblečený v obleku, v motýliku a relatívne bolo to krásne obdobie, lebo v noci som pracoval, cez deň som mohol trénovať. Ondrej Žemba pracoval v ďalšom bare v Lomnici, ten môj spoločník pracoval v ďalšom Smokovci, takže cez deň sme trénovali, v noci sme pracovali, boli to dobré miesta. Takže tie peniaze, ja som do 1 milióna korún zarobil ešte za komunistov a potom, keď som odišiel do Itálie, tak som zarobil dosť peňazí. Dovážal som kryštál do Talianska. Áno. V tých 90 rokov vyvážal som auta, takže peniaze som mal. A to si mal koľko rokov asi ten prvý milión, kedy sa robil? Také boli otázky aj o... Zaujímavý. To bolo, ja ti poviem presne, ja som mal nejakých 25 rokov a mal som zarobené. V tom čase do Tatier chodila juhoslovanská komunita, chodilo 20-30 juhoslovanov,
ktorí sa ubytovali v Tatrách a boli pravidelní navštevníci nočných barov, takže ten, keď došiel, ten nedával 10 korún, ten dával rovno 10 mariek, rovno do vrecka, keď ich tam prišlo 10-15, mal si zarobené, plus ešte s listkami, keď si pozberal, po stole predal, alebo keď niekto nezobral. Takže sa nemôžem sťažovať na tú dobu a zarobil som fakt, že slušné peniaze, s tým, že niečo z toho som aj minul, dali sa valuty predať. Áno. Takže... A počas toho si sa stále venoval tej kulturistike, no, športu? Pravda, kulturistika pre mňa vtedy znamenala príjm, to znamená, že mal som cieľ sa umiestniť čo najlepšie niekde v zahraničí na súťaži, na Európe alebo na svete a ostať vonku. Tým som sa netajil, to som rozoberal ešte aj s Petrom Stachom. Ten v tom čase mal ponuku do San Marina trénovať. To bolo ešte za komunistov, tak sme spriadali, že nejak sa tam stretneme, alebo nejak tak, ale život chcel inak. Ja som absolvoval asi svoju najlepšiu súťaž za mužov v 92. Trénoval som v tom čase u Ondreja v posilovni a celkom dobre nám to išlo. S tým, že som si zranil spodnú časť chrbta pri drepach. Mm-hmm. Takže toto ma vykolajilo trošku z tej športovej dráhy a pochopil som, že keď nemôžeš robiť drepy s veľkou váhou, neurobiš stehna, takže máš problém s tým. Takže to bola fakticky moja posledná súťaž. Medzi tým bolo to pretlačanie, ktoré bolo hodne medializované v médiách. To si mal ako popri tomto pretlačanie? V televízii, v novinách. To bola náhodná súťaž, kde sa mama dočítala, že v Prahe je, je nejaká súťaž. Opýtala sa ma, nechceš tam ísť? A ja hovorím, čo ja viem, hovorím. Na druhý deň mi hovorí, ja som ťa tam prihlásila. Takže s tým mojim spoločníkom som tam išiel aj s jeho deckami. K tomu je príhoda, že leteli sme z Bratislavy do Prahy. Nad Prahou sa otočilo lietadlo, lebo pre zlé podmienky nemohlo pristáť, takže sme sa vrátili nazad do Bratislavy. Ja hovorím, ja kašlem na to, ideme domov. A ten môj priateľ mi hovorí, nie, vieš čo, decka budú mať radosť, neblázni. Tak sme sadli do autobusu, ráno sme tam došli asi o 6. A tá súťaž začínala nejak o 8 hodine ráno. Prezentáciou a tak ďalej a tak ďalej, takže viac menej som tam došiel na hodne. Ja som nemal žiadne skúsenosti s pretlačaním. Pretlačali sme sa niekde na pultoch, pri stoloch. No. Tam som prvýkrát videl stol pretlačací a nič, no, vyšlo to s tým, že som si vtedy zranil lokeť a mal som problém v príprave potom na súťaž, kde som išiel s Ondrejom na Slovensko a na republiku, ale popravde, ono sa hovorí, nad každého chlapa sa nájde chlap. No. A mňa to nejak nebavilo pretlačať sa, lebo pre mňa to bol taký zvláštny šport. Končí to za 5 sekúnd alebo za 20 sekúnd. Jedno obdobie došiel aj Germanus ku mne do hotela, pracoval v šatni, aby si zarobil nejakú korunu, síce poznal mojich kamarátov, ktorí mu otvorili oči s tým, že aj zabudol, že aj posilovne existuje aj všetko, ale budíš, však o tom je život. S tým, že sme skúšali spolu aj trénovať, Jano to bral vážne a hovorím, fakt ma to nebavilo a s ním, keď som trénoval, tak som trénoval s človekom, ktorý mal nadľudskú silu, to nech si hovorí, kto chce, čo chce, a keď vidíte nejakého chlapca, ktorý sa zavesí na hrazde za jednu ruku a dvihne sa 5-6 krát a váži nejakých 87 kg, tak pochopíte, že... On aj zožal potom tie úspechy. Že to není len obyčajný chlapec, ktorý niečo tára a dosiahol to, čo dosiahol, a výnimočný bol celkovo v drepoch, v tlakoch, vo všetkom, takže silovo disponovaný a skromný chlapec, takže to sú moje také tie... Ale tej Lucerne, tam si prišiel na ten svoj úspech, tam si úplne zažaril. Tam som mohol aj druhý skončiť, aj tretí, ale ako mne prasklo v lokti a preto išiel aj ten sveter dole, lebo už som, alebo tričko, a už som bol nahnevaný, lebo si hovorím, dobre, no keď urvem ruku, tak hovorím, už nech to stojí za to, no ale nakoniec to vyšlo a hovorím...
bola to nevydaná sláva, lebo hneď sa hrnuli od politiky ľudia, jediný Slovák, vtedy to bolo, tuším, tesne po rozdelení. Áno. A ja neviem čo všetko a tak ďalej a tak ďalej, takže bolo to v telke, písali o tom noviny, ja som bol zaujímavý tým, že som sa vrátil z Talianska, mal som Talianku ženu, v kulturistike celkom sa darilo, takže hovorím, bolo to také obdobie, kedy si poviete, na čo šahnete, tak sa vám darí. No a hovorím, odstavilo ma to zranenie chrbtice, keď sme trénovali u Ondreja, no a už potom som ubral paru. A začal si sa venovať tomu podnikaniu. A viac menej, kúpil som druhý hotel, no a bol som ženatý, mal som malého chlapca, syna, takže trénujem doteraz, aj trénoval som rekreačne pre seba, takže to mi asi ostane a športovo už nie. Mal som takú ponuku spred 12 rokov, že či to ešte nechcem skúsiť na Masters, ale som to odmietol sa pripravovať. S tým, že dosiahol som, čo som dosiahol a som s tým spokojný. Takže dokázal som sa pripraviť na súťaž v krátkom čase. Tak úspechy to boli, že? A za pol roka som relatívne mohol sa zrovnávať v 92. s tými, ktorí boli na sústredení na majstrovstvá Európy a došli a podmienky prípravy, čo sa týka iných vecí, tam to bolo skoro na ničom, takže tak, rád na to spomínam. Veľa chalanov zaujímalo aj tá kulturistika, čo sa tomu venujú teraz, že ako to bolo napríklad v tej dobe aj ohľadom dopingu, vieš o tom niečo povedať, aspoň okrajovo? Tak ono predovšetkým tie výživové doplnky, to bol taký modný trend tých 90. rokov, 91., 2., 3., vtedy viem, že s Ondrejom sme behali do Plzne, máme tam priateľov, alebo mali sme vtedy a tak ďalej, ktorí súťažili, takže také proteíny, také amina, ja neviem čo všetko. Ale osobne si myslím, že aj tak je to postavené všetko len na strave. Sú to porcie mesa, bielkovín, tvarohu, odriekania, kvalitných sacharidov a veľa trénovania. Takže to sa si myslím nezmenilo spred 20 rokov, stalo to aj teraz. A čo sa týka chémie, neviem, čo by som na to dodal, vieš, nebudem tu na niečo vykladať, ale relatívne v tom čase neexistovalo nejak veľa preparátov, ja hovorím 92. rok a osobne nikdy som nebol zastancom niečoho, čo niekto propagoval hlava, nehlava, že išiel v tom tak, že to boli dávky pre 30 ľudí. My sme sa dokázali pripraviť ozaj na niečom, čo keď dnes by som povedal, čo nebudem to hovoriť, tak nikto neuverí, ale o tom to bolo, takže... Takže neodporúčaš mladým chlapcom, čo cvičia, pokiaľ nerobia vrcholovo? Keby som povedal, že neodporúčam, klamal by som a robil by som zo seba niečo, čo nie som. A že by som tu narobil nejakú osvetu, jedzte veľa tvarohu a ja neviem čo. Je to na... Títo ľudia dnes, v dnešnej dobe... Je to tak, že každý si môže povedať, čo chce a má voľbu, že môže robiť, čo chce. Čo sa týka prípravy, chémie, doplnky, výživy, tréningov a ja neviem čoho všetkého. Takže dnes si myslím, že aj mládež je dobre informovaná na internete, je komplet osveta, čo sa týka všetkého v kulturistike, ohľadom cvičení, ohľadom stravy, ohľadom preparátov, prípravkov, takže... Tam si nájdu všetko, no a hovorím, je to už len individuálne na každom jednom z nich, že prečo sa rozhodne, čo sa rozhodne a kvôli čomu hlavne. Áno. Lebo môžem len toľko povedať, že za nejakú fotku a za nejakú medailu nestojí to za to. To za ten trend, čo už to nesledujem, ale občas keď nejak to vidím, tak je to brutálne a držať krok s tými najlepšími, neviem. Sa to posúva všetko stále. Takže asi tak. A potom teda, aby sme sa vrátili k tomu podnikaniu, teda športovú kariéru si nejak uzavrel kvôli tým zdravotným zraneniam? No, kvôli chrbtici, takže športovo som to už nerobil a hovorím, prvý hotel som kúpil so spoločníkom, vyplatil som ho, ostal som majiteľ sám, nemal som tam korunu dlhu, ani v banke nikde. Kúpil som druhý hotel od potatranských reštaurácií. Mylne sa to prezentovalo kvôli tomu, že nejaká fotka existuje, kde sedíme za stolom podnikateľa v Poprade s Mečiarom, že
Je to z čias mečiarizmu a tak ďalej. Ja z čias mečiarizmu zažil som akurát zatýkač v 95. na mňa. Takže to môžem zodpovedne povedať. Ale pointa je tá, že kúpil som to od potatranských reštaurácií hotel s tým, že tam tuším bola nejakých 50 miliónov cena, alebo 40, teraz presne neviem. Do 2 rokov, takisto som mal peniaze z banky, do 2 rokov som vyplatil úver, takže ten hotel takisto nebol ďalej zauverovaný. No a sme podnikali s tým, že v jednom čase som mal nejakých 100 ľudí, ktorí pracovali v jednom hoteli, v druhom hoteli, no a asi tak. Tam už začala vlastne aj tá sláva aj po tom divadle, alebo po tom tvojom úspechu v tej Lucerne. My Slovensko si tuším mal ako partnerku. Tak ono, keď budem úprimný, ako ono, ja som mal tých priateľok viac, je možné, že ona sa zdržala najdlhšie. Taká, že známa bola, tak myslím, že pred médiami. Ja viem, boli aj iné, aj zo zahraničia, ktoré boli známe, čo možná len Ondrej vie, alebo pár ľudí, keď bol so mnou a sme sa niekde stretli v Prahe, alebo tak, ale o to nejde. Ale keď je reč o Karin, tak ako hovorím, patrila medzi dievčatá, hovorím, ktoré som poznal. Určite inteligentná ženská, krásna. Len hovorím, že snáď môžem len dodať to, že sa zdržala najdlhšie. Z toho všetkého vznikla dcéra. No a nič dnes dokazuje, že ja určite je šikovná ženská. Nejak to nesledujem, neviem, ale... Ale len sa spája v médiách s tým ten tvoj záujem médií o to, že si tak bol v tom čase, ohľadom tých reklám a ponuky na filmy. V tom čase áno, že je to tak. Ona vykladala, že ide točiť nejaký film a neviem čo všetko, tak ja hovorím, keď ješ točí film, OK. Ale potom si to rozmyslela a v zapätí niekto ju oslovil, či by som nechcel ísť do reklamy a tak ďalej. Ja som vravil, že nie. Na to tá producentka ju oslovila ešte zase a neviem čo, tak sme to, skrátim to, dal som si podmienku, keď tam pôjde aj ona, tak tam pôjdem aj ja, tak sme si urobili akože dovolenku, točilo sa to na Džerbe. To bola tá reklama pre ten Slovnaft. Áno, na ten Madit, boli sme tam trošku dlhšie, lebo pršalo. Čo málo kedy tam prší, takže sme sa tam nejakých 10 dní zdržali, bol tam výborný štáb ľudí, takže pre mňa zaujímavé poznanie. No a nič, a išlo to v telke a zrovna to išlo v telke vtedy, keď v 95. ma dali do väzby aj s Holubom a spol. No. Takže bolo to zaujímavé, keď som sedel vo väzbe a bachári chodili a mi hovoria, to si ty, a hovorím, síce som to nevidel, ale asi hej. Takže takto v tej väzbe som sa ocitol pre údajné vydieranie, za ktoré sme síce odsúdení neboli, ale boli požičané peniaze, ktoré som požičal a Robert ich dal niekomu, potom tie peniaze nešli nazad, takže skrátka sme sa tam ocitli. Áno. No, strávil som tam nejakých 6 týždňov, bolo to poučné, lebo prvý týždeň alebo prvé dva som myslel, že tam nevydržím, lebo som mal milnú predstavu, že ráno nás vypustia na dvor, budeme všetci na dvore, budeme chodiť, po prípade cvičiť. Opak bol pravdou. A to bola väzba, že? Bola to väzba v Košiciach, takže 23 hodín človek zavretý na kľúčik. Poznal som celú 105. Kto vie, o čom hovorím, tak tá je zaujímavá. Potom je tam ešte 116 na tej istej chodbe, ktorú obýval 6 rokov Dušan Božensky. Sú to klietky vo vnútri, ale hovorím, zaujímavé poznanie a som sa zaprisahal, že už nikdy v živote sa tam nevrátim, no ale čo čer nechce, vrátil som sa tam po 9 rokov a keď ma postavili pred 105 a som zbadal tú istú celu, som sa, že odpadnem znova. Takže asi tak. No. Aby sme to teda uviedli, tú tvoju kontroverznú časť života, tak to začalo počas toho podnikania, stal si sa známy v médiách, mal si tú taliansku minulosť. Ja som to spomenul už viacej razy, bolo to prezentované aj v médiách, veľa ľuďom to imponovalo, hovorím, médiá tomu venovali veľkú časť, si myslím, že aj zbytočne, lebo boli iní majstri v tomto pretlačaní a tak ďalej, ale ako...
Nemôžem to zazlievať, naopak som rád. Aha. Nikdy som sa tým nejak neprezentoval ani na internete, ani na netoch, lebo čo bolo, bolo, ja hovorím, čo už teraz tým a nič. No, samozrejme, že to priťahovalo pozornosť ako novinárov, tak aj viac menej chlapov, alebo nejak tak. A v tom čase sa videli v tebe. Ja som poznal Haziho ešte čas za komunistov, lebo chodieval cvičiť do tej istej posilovne, kde aj ja. Takže s Lojzom som sa poznal asi od nejakého 85. roku. Tak ten v tom čase chodieval za mnou do hotela, doniesol zo sebou, doviedol Černáka, na parkovisku sme sa zoznámili, tuším, to bol nejaký koniec 92. roku. Takže takto... Černákovi to imponovalo a tak ďalej. Zaujímal sa o pretlačanie, o cvičenia. Že si športovec a tak, áno. Že chcel, áno, budovať si postavu a tak, takže aj si nechal poradiť? Týmto to začalo celé a chodieval aj ku mne do posilovne, chodieval neskôr potom za Ondrejom. Celkom bol, Ondrej mu robil nejaké tréningy, celkom aj mu to išlo, dokázal tuším tlačiť 180 kg, len malo to hačik, lebo aj tlak mal 180, takže mu hovorím, uber, kašli na to, na čo ti to je. Ale hovorím, inklinoval k tomu a relatívne v tom čase, keď on sa vyjadruje, čo ľudia neradi počujú, ale ja som si to nevymyslel, vyjadruje sa, že som bol jeho vzor, on to myslel ako športový vzor a tak ďalej. Takže tak väčšina ľudí pochopí. Aby sme to uviedli na správnu mieru, takže kvôli tomu v tom čase oni a robili čo robili a začínali ako začínali, takže možno som mu imponoval tým, že som mal dva hotely, nemal som núdzu o peniaze, takže takto to nás zbližilo a áno, takto sme začali byť spolu v kontakte. Tu by sme mohli sa troška zastaviť, lebo ľudí zaujímalo napríklad, že aký bol ten Mikuláš Černák, keď ste boli spolu sami, či si nechali poradiť, keď si ho vedol pri tom cvičení. Vieš čo, no takto, on nebol konfliktný typ, keď došiel sám, tak ja by som klamal, že by sa ukazoval, jak boli nejakí iní ľudia, vôbec nie, takže dokopy kto ho nepoznal, nevedel, kto to je. No. Ale hovorím, trénoval v posilovni. Aj som mu radil, že nechal si poradiť. Sme dávali spoločné tréningy a tam nejak toho nenavymýšľaš, tie cviky sú zhruba rovnaké a paru tréningov sme si dali v roku spolu. No a nič. No. On netúžil byť nejaký vyrysovaný, ani na súťaže chodí viac menej. Chcel byť taký objemnejší, takže tak. A pokladal si ho za priateľa vtedy? Stali ste sa priateľia? Vieš, ono sú veci, kedy ja som typ, kedy som nerobil rozdiel, či to bol cigán, či to bol černoch, alebo to bol, ja neviem, atomový inžinier, mne to bolo jedno. Som sa bavil s každým rovnako. Ale potom sú veci, ktoré keď sa stanú v živote, tak si povieš hop stop, hej, a klamal by som zase, že by som hovoril len sám, Černák bol zlý, ktorý chodil, ktorý vraždil, ktorý neviem čo a tak ďalej. No. To bola skupina ľudí, ktorá pachala nesmierne zlo a nesmierny strach všade, si vybudovala tým, že keď vošli, tak ja už som to spomenul. Novinárka sa ma pýta, že ako by ste ich opísal? A to je doslova, hovorím. To je pocit, že keď ste doma, niekto vám zazvoní, otvoríte dvere a vidíte všetkých čiernom a pozrete a sú to pohrebné služby. Hej? A máte to aj s muzikou. Takže asi tak. Oni si na tom zakladali, že zbudzovali. Koho som tiež lepšie poznal, bol Miloš Kaštan a ja už som sa vyjadril v minulosti, to bol Mozog. Mal dobré kontakty, Miloš sa vedel dostať kamkoľvek, takže oni sa doplňali v tom a už keď si rozbehneš takú kariéru, tak vieš, z toho sa nedá ani zastať, ani vystúpiť, ani nič, maximálne stiahnuť viacej ľudí do toho, že keď to praskne, tak nás je tam 50, 60, 100 ľudí a tak. No, takže asi tak s Mikulášom.
A čo hovoríš na to, že Janka nie je doteraz pravoplatne odsúdený? Ja by som to ešte teraz upresnil. Aj pre divákov, pre ľudí, ktorí sa na to budú pozerať. Lebo to bolo také ako žiadaná otázka. Ja som Jana Kána poznal snad jeden rok. Takže ja keď som sa stretol s niekým, tak to bol Černák, ale v podstate tých ľudí dookola ja som registroval, keď prišli viacerí, ale nejak som sa nezaujímal a Jana som poznal zhruba asi rok a viem, že sa motal pri Černákovi, ale nejak bližšie ti neviem uviesť, že čo spolu stvarali, nestvarali, alebo aké aktivity. No, taký tvoj názor, lebo ľudia boli na to zvedaví. Že? A hovorím, skôr Miloša som registroval, v tom čase Hazy, ten patril akože k ním. Neskôrší zabijak vlastne mafie. Oni boli akože kamoši, bratia, neviem čo všetko, takže takto, no. A keď už sme pri tom kontakte s Černákom, je známe, že si asi v najväčšom kontakte bol s Robertom Holubom. Mm. Tam to ako začalo, kedy asi? V 95. roku ma s ním zoznámil jeden známy zo Spiskej Novej Vsi a on už to bolo popísané v knižkách a tak ďalej. Robert, nemyslím si, ako je opísaný v Černákovej knižke, že bol zlodej kompotov. Robert mal celkom dobré páky, jak na podnikateľov, tak na políciu, na justíciu a tak ďalej. Takže niektoré veci ma zaujímali ohľadom bank, tak sme si ich prebrali, tak sme sa poznali, navštevovali sme sa, len za veľmi krátky čas sme skončili vo väzbe. Skrátim to, aby som tu nemusel hovoriť o tom 10 hodín. Robo došiel, mi hovorí, 800 000 chlap chce požičať, ja som mu dal tie peniaze, ten chlap ich nevrátil na termín. S tým, že sme šli do Košic, Robo mu dal facku a už tým to začalo. Ten dostal plus nejakú pokutu navyše, ten si išiel požičať peniaze a skrátka nás pozbieral. Ja som sa vrátil z natáčania tej reklamy a o dva dní už som bol vo väzbe, alebo o 3 dní. Takže to bolo takto. Z väzby, keď nás pustili, Roberta pustili o 2-3 mesiace neskôr. To obvinenie nám zrušili. S tým, že Robert nepatril k tým, ktorí v posilovniach nejak trávili veľa hodín, on bol skôr, tuším, karatista alebo kickbox robil, takže tak a hlavne bol pouličný bitkár. Takže boli sme v kontakte, jeden čas došiel za svojou ženou aj so synom, taký istý je rovesník môjho syna, tak došli k nám a ostali 6-7 mesiacov. Ja som mal obrovskú chatu, kde som býval na Štrbe, takže oni boli s nami, sme trénovali a nejak tak, no. A s kým si mal bližší ten kontakt? Poznal sa medzi tým aj s Černákom, no a jedného dňa Robert sa vyparil, odišiel do Košic s tým, že mu hovorím, ešte kašli na Košice, Robo, hovorím, to je cesta do pekla, však nejaké peniaze zarobíme aj tu, na nemusíš to tam lamať cez koleno, no ale chodili za ním z Košic chlapci, bratca, takže že stále, hej. Došiel som na chatu, Robert mal zbalené veci, už tam nebol, takže odišiel do Košic, sám sa tak dobrovoľne rozhodol. Tak písal sa nejaký 96. rok. No a na sile začal naberať jak Černák, tak aj Robert. Robert ovládal skoro celý východ, takže v podstate od Chlumca, Prešova, Spiskej, Košic, takže ten bol etablovaný hodne silne, Černák zase bol tam, spoznali sa, lenže od začiatku to bolo také, aj som to vedel, že sa poznali dvaja kohúti na jednom smetisku a v podstate končilo to tým, že som si vypočul ich, nie že hádky, ale keď je Robert... Ty si bol tak medzi nimi, že? Keď Robert vykrikoval Černákovi, o čom ja som horší od teba, alebo čo si myslíš, že ja nedokážem urobiť. A na to som ho upozorňoval a na to ja mu hovorím, počúvaj ma Robert, nebuď taký, ako on, hovorím, vravím, nemáš to za potreby a nejak tak, ale skrátka on to urobil po svojom aj ďalej, takže tak, vybral si svoju cestu. Toto ľudí veľmi zaujíma, lebo si jeden z mála, čo bol v kontakte s obidvomi, že kto ti bol tak ľudský bližší, alebo keby si vedel, Robert, tak iba pár slovami, Robert. Robert, 100%. Ja som zažil, keď mal peniaze a mi hovorí zvyšné a
A pritom režim mal obrovskú, lebo choval doma svokrovcoch, ja neviem koho všetkého, ich tam bolo asi 10, ale o to nešlo. Ja som ho zažil, keď zobral peniaze, išli sme do Spišského podhradia, navštívil farára, ktorý, keď Robert bol malý chlapec, tak ten farár mu kúpil buď to topánky, alebo niečo, lebo Robert hovorí, že žili v skromných podmienkach, takže ten farár ho poznal, to presne pamätám, jak dnes, bol aj ťažko chorý ten pán, takže Robert mu dal tie peniaze, takže to bolo také celkom dojímavé, lebo vtedy som videl, že nie je taký chladnokrvný nejaký. Že je aj taký, že sa dokáže rozplakať alebo nejak tak, ale hovorím, že Robert mi bol určite bližší. To, že cigán alebo nie, alebo neskôr čo urobil, určite by som to neschvaloval, ale hovorím, on si vybral svoju cestu, ja som mu párkrát povedal, poď, stiahneme sa stade, alebo stiahni sa, kašli na to. A ideme do Itálie, chodeval aj so mnou tam, ale... A pomohla tebe ale páka, tuším, ono to bolo písané v tých rokoch, hovorím, chodili rôzne skupiny ľudí a to neboli len zo Slovenska. A boli to Ukrajinci, boli to Albánci, ale s Albáncami ja som dobre vychádzal, dokonca podo mnou býval Baki Sadiki a toho som poznal, odkedy som začal v bare robiť. K nemu môžem povedať, že niekedy som mu vykal, chodieval na najluxusnejších autách, Chevrolet Camaro a ja hovorím rok 85-6 alebo najnovšie Bavoraky a ja som bol vtedy ešte mladý chlapec, takže keď mi nechal kľúče odvezieš ma domov, bol som celý rád, že ho odvezím na tom aute, potom sme si potýkali a vychádzali sme hodne dobre spolu a to fakt, že môžem povedať a aj to môžem povedať nikdy a nerobím mu alibi, ale nemám to za potreby, nikdy nepadla zmienka o nejakých drogových obchodoch alebo o niečom. Že to neriešil, že so tak. Mnou nikdy. Takže asi tak a ja keď som bol v najväčších problémoch, keď som nemal pás a tak ďalej a potreboval som niečo, už keď ma hľadali, tak mi vybavil všetko. Pomohol. Takže Slováci mi vybavili to, že donesli mi pás, ale lekvárom prilepená fotka aj to ešte nakrivo. Takže asi tak. Tieto veci tak a paradoxom je to, že keď som na Slovensku nebol 5 rokov som sa skrýval a 3 roky som bol vo väzbe a keď som nebol na Slovensku, tak keď došli za mamou, boli to väčšinou Albánci. Či to bol už nebohý Bido, čo v živote som im nepomohol, koľko potrebuješ dámu, alebo došiel Baki, Hasan. Že ako v dobrom, že pomôcť. Áno, chceš peniaze pre neho, dáme ti a tak ďalej. Takže je to asi iná mentalita určite, ale odbočil som od témy, takže ja som chcel načrtnúť toho Bakiho, že ja som s ním vychádzal korektne a klamal by som, keby som niečo zle hovoril, už čo urobil, neurobil mne to nechodil hovoriť, ale za seba môžem len to povedať. Poznal som jeho decka od mala, jeho pani manželku, takže tak. A otázka znela, že... Tie cudzojazyčné skupiny v tom v tvojom hoteli a tá pomoc od toho ľubovcov. Tak ono to bolo to, že to boli Ukrajinci a zmiešaný aj s Rusmi a ono asi, ja neviem, vybrali si hotel a tak ďalej a skúšali to nejak sa na mňa nakontaktovať, ja som nemal zájem, lebo nemal som s tým, že podhodili tam pekné devčatá, nejaký môj spoločník bývalý, ktorý sa zaplietol s jednou Ruskou a tak ďalej, tá presne urobila to, čo mali v pláne. Začala mu nariekať, že jej zmizla nejaká bunda, ten jej nechal zlatú reťazku, ale to bola len zamienka s tým, že ten jej hovorí, dobre, ja ti donesem potom peniaze, dáš mi reťazku, reťazka nebola, mne to už nepovedal, lebo ja som ich vystrial, hovorím, keď tam vidíte tie pekné dievčatá, tak láskavo si ich nevšímať. Takže ja som vedel, čo ide, lebo ten Rusa, ktorý s nimi chodil, krk taký, uši karfiolové, to je jedno, len mi hovorí, že budeme my dvaja spolupracovať a som povedal nejak raz. Takže asi tak. No a vznikol z toho prúser, Robert hneď došiel so svojou partiou a hneď to riešili, jak to riešili, takže... Bolo to tak, že tých Ukrajincov bolo tam asi 10-12 ľudí, ktorí neboli všetci len v hoteli, ale aj vonku, oni už tu aj bývali, to sme nevedeli.
Skrátka, vtedy sa to urobilo tak, že pomohol v tomto Slivensky. Došli tam policajti po nejakom dni, dvoch dňoch a nahádzali ich do Antona, aby viezli ich vonku. S tým, že neviem, nejaký dôvod udali, takže toto nás zachránilo, ale hovorím, Robert bol taký prchký, že kto ho pozná v Košicách, tak vieš, čo to bolo za, že ten nastupoval každému a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A takže nemal rešpekt z nikoho a z ničoho. No, takže celko zaujímavé osobnosti teda sa motali okolo teba, tvojho hotela. Takže tak, Lojza Kromku som poznal za komunistov 84-85 rok, keď chodieval do Stelabaru, kde som pracoval. Takže jeho som poznal, Haziho som poznal a tá doba vyformovala to, čo v každej krajine, kde padol režim, každá krajina si tým musela prejsť. Polsko. Takže stalo sa to, čo sa stalo, začali sa formovať skupiny. Takže hovorím, poznal som ich všetkých a paradoxne chodievali ku mne do baru. Asi tak. A do takých najväčších problémov, alebo teda bol si sa dostal asi cez toho Mikuláša Černáka, cez ten kontakt? Tak môj najväčší problém bol, keď strieľali po mne. Áno. Takže tak myslím, že ako celý ten súhrn týho. Jasné. To je, hovorím, vražda Slivenského. V tvojom hoteli, áno. O ktorej dokonca sa písalo, ja teraz neviem presne kde, že neviem čo, neviem jak, keď som tu nebol. A nieslo sa to v duchu, že ja som to dal urobiť, alebo urobil, ja neviem, ja som na to musel o nejaké 3 týždne odísť preč, lebo bol zatýkač. Takže som sa nemal dôvod, nemal som možnosť sa brániť, ale dôvod o tom rozprávať budem, kým žiť budem. Aj ti poviem prečo. Lebo táto situácia mi zmenila kompletne život. No. Z hľadiska toho, že moja žena na druhý deň odišla preč, aj so synom, a žili tu na, chlapec mal tu na chodiť do školy. Ja som si mojich rodičov vysťahoval z rodičovského domu v priebehu 2 týždňov a dal som ich na jedno miesto, kde ich strážili a kde žili. Zahanen niekto rozstrieľal Kromkový dom, takže vedelo sa, kto bol za tým a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže to pri tom, ako hľadali toho jeho brata. No, to bolo trošku neskôr. Takže tieto veci sa takto udiali a nakoniec o nejaké 2 týždne bola streľba, kde ma skoro zabili. Samozrejme, že pochybovači taký ako Černák a tak ďalej, tak budú vykladať, dal si to nastrieľať. Ale tu by som zastal a ešte niečo povedal. Černák ma zavolal do Bystrice a mi hovorí, dojde, bude ťa to zaujímať, došiel som tam s Olahom a skrátka mi hovorí, viem, kto strieľal po tebe, sedia tí dvaja dole v takom dennom bare. A ja hovorím, to fakt sedia dole, že hej. A ja som dole zošiel a on mi hovorí, vidíš tých dvoch za takým barom dlhým sedeli? A ja hovorím, tých dvoch? A on hovorí, že hej, no to sú tí, čo strieľali po tebe. A ja mu hovorím, robíš si so mňa slušne povedané dobrý deň, že preč? Som sa stočil a som odišiel preč. S Olahom sadli sme do auta. Pán Morin to tam v knižke rozpisuje a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A boli to Albánci, ktorých ja som poznal a ktorí nejak raz nemohli strieľať. Že ty si vedel, áno. Takže v podstate mal na to dôvod. Dôvod bol ten, že Kromku skrýval on na svojom baraku alebo niekde. Dnes sa to vie po tej streľbe. Takže som na tomu nesadol na lep a tí ľudia mali byť popravení. Poslali ich do hotela. V hoteli tomu predchádzalo ešte to, že keď som vychádzal z Banskej Bystrice, zavolal ma kdesi, ja vravím, idem preč, vracal, sadli ku nám do auta, ja som išiel, mi hovorí, poď s nami, on si sadlo vedľa mňa, Olaha vyhodil preč, vzadu sedeli dva, ja vravím, pôjdeme tu niekde na tále, mali chatu, ja mu hovorím, a čo tam uvidíš, ale cítil som, že bude asi môj koniec, lebo dotkol som sa jeho ega, alebo ja neviem čo, ak som sa vyjadril, mne to bolo v tom čase jedno. Takže ja som nezastal pri tej chate, vyšiel som vyššie polnou cestou a dole som kolo chaty išiel, čo to išlo na aute. Hovorím, ten bol otočený ku mne tvárou takto, opretý o dvere spolujazca. A hovorím, keď uvidím, že vyťahuje pištoľ, tak ja to stočím medzi stromy, hovorím, a ideme do Hajanov, vy dva, ja vrajme, ja to kašlem. Takže takto som vyletel na hlavnú cestu, pozeral som na Olaha, ten sedel vzadu.
a medzi ďalšími dvomi a išli sme smerom Poprad, len viem, že Černák povedal, nezabí nás, lebo sme išli rýchlo popri kranici. Že by si spomalil. Ja to kašlem. Takže došli sme do Popradu, on zobral auto a vraví, večero donesiem. Medzi tými hovorí, dojdu títo dvaja Albanci, ubytujú ich na hoteli, oni sa ubytujú na hoteli a počkaj, jak ja prídem. No a na to aj došiel s tým, že keď večer prišiel, ja už som aj cítil, že bude pruser, tak ja som ich napísal do počítača a tak ďalej. Oni boli u mňa ubytovaní. No a stalo sa to, že keď došiel, tak mi hovorí, kde sú. Ja hovorím, tuším, to bolo 5. alebo 6. po schode. A ja hovorím, tu sú bytovaní. A mi hovorí, chod domov pre odpadkové sačky, donies mi dva ostré nože. A ja mu hovorím, o nač? A mi hovorí, ja ich zrobím na izbe. A ja hovorím, a jak na izbe? A hovorí, ja ich tam naporcujem. A ja, jak som ostal zarazený, hovorím, kde ich chceš naporcovať? Že vo vani. Ja hovorím, kde? A ja som nevedel, čo mu na to povedať, tak ja mu hovorím, vieš čo, však sa vaňa upcha. Ale hovorí, čo by sa čo upchala vaňa? A presne som to predvídal, ja som zošiel dole a hovorím, vrátil som sa. On sedel hore na kaviarni a ja hovorím, počúvaj, nič nemôžeme zrobiť, lebo tí ľudia sú napísaní, hovorím, v počítači. Takže keď sa im niečo stane, bude na mňa. Tak premyslel to a hovorí, OK, doneseš ich zajtra večer, aj hodinu dal na chatu ku tebe. Ja ich urobím na chate, doslova, s tým, že niekto ich vyveze na Štrbské pleso. Takže prúser ďalší si hovorím, ani doľava, ani doprava. Tak jednému známému kamarátovi z detstva hovorí, počúvaj to, no nepýtaj sa nič, vidíš tých dvoch, rozsekaj ich na sračku. Hovorím, vravím, a nech idú do špitala a nepýtaj sa. Dal som mu 10 000, takže tam tí boli dobití, dolamaní, skončili v špitali. S tým, že na druhý deň, keď som išiel na tú chatu, tak on mi hovorí, sú tu, už sú na chate, nie, sú na chate, sú špitali. A čo robia špitali? Vravím, lebo sa chytili s tým mojim, on ho poznal s tým mojim kamarátom a relatívne dopadli, jak dopadli. Takže viem, pamätám sa, že stál, pozeral, nepovedal slovo, sadol do auta, odišiel preč. Takže asi tak. A ich ďalší osud nejak pomohlo im to? Oni dodnes nevedia, o čo sa jednalo, lebo viem, že potom mi telefonovali do hotela, že som neviem kto, neviem čo, že som ich tam vyťahol zamerne a že aby dostali bytku a tak ďalej. Takže títo dvaja páni nevedia ani dodnes, kvôli čomu to bolo. Ten, čo ich vylatal, tomu potom docvaklo v hlave, tak mi hovorí, že oni boli už hrobarovi na lopate. Ja vravím, už boli aj v peci, hovorím len tak, pre zaujímavosť. Takže asi tak. Toto je vec, kde môžem to hovoriť, aj som to hovoril, ale nikde nie svedok. Takže je to tvrdenie proti tvrdeniu, ale Černák vie, že presne to tak bolo, ako som povedal, a tie jeho talafatky, ktoré samozrejme, keď mu nevyhoviete, tak ste jeho ústredný nepriateľ, takže ten vás bude očerňovať, zosmiešňovať aj s toho smiešnou advokátkou. Takže stále dookola. Tak aj na margo tej jeho knižky, ja hovorím, že v médiách to prebehlo. Polak, to je jeden intrigán, ktorý pracoval v SIS a ktorý ho dobehol a on pochopí, ako ho dobehol. A v podstate možno aj na to došiel, ale hovorím, tam je zmes, nie že polopravd. Absolútne nezmysly popísané a smerom ku mne, tak ako keď dal vykradnúť obchod a v tom obchode to bolo v jeho hoteli. Áno, ja nehovorím, že nie. Ale stalo sa to preto, lebo sedel aj s kamarátmi, smutné očká robili na kaviarni, viem aj pri ktorom stole, prvý stol na ľavej strane a mali kopec tovaru nakúpeného a za astronomickú cenu. Ja hovorím, koľko ste platili za to, tuším, 4 boli, oni hovoria nejakých 70-80 tisíc. Ja hovorím, čo? No, že ja hovorím, tak ten vás dobre dal. Takže kvôli tomu sa to udialo. Nie kvôli tomu, že ja som s holubom, to ponúkol, ja som s holubom bol vo väzbe, ja som mu to ani nemohol. On si došiel sám na to, pre ten tovar na Štrbu a aj vie, kto mu ho dával. Takže samozrejme, ale očerniť, zosmiešniť, to je jeho domena, takže bude to podľa svojich týchto tam dávať a tak ďalej, ale hovorí mi jednu vec. Tak ako tvrdil, keď s tými oslovanmi mu to nesadlo, že som si to dal nastrieľať do domu a že holub mu to povedal, dodnes to tvrdí, tak toto celé sa vyvráca, lebo není to pravda. Je to presne, ako som hovoril, lebo ľudia sú obvinení z toho.
A relatívne stalo sa to tak, ako sa stalo, lebo ja by som tieto manebre nikdy nerobil, rodičov si vysťahovať, ženu poslať do Itálie s chlapcom. A hovorím, Kromkovi niekto rozstrieľal do mňa, bol som to ja. A udialo sa kopec vecí potom skrz toto, takže... A sa ti ponúkol s nejakou pomocou potom atentáte? Lebo viem, že tam okolo tvojho domu... Ja už som odišiel preč zo Slovenska, to bolo paru týždňov a my sme sa už potom nevideli. Ale jemu som volal, lebo keď strelali po mne, tak som chcel vedieť, že kde je. Ten hovorí, ja som posilovní, akože došli a tak ďalej, len ja hovorím, že... Toto túna je chrapunstvo prvého stupňa. A tvrdí, že som si dal do domu nastrieľať. Absolútne. Tam ešte si mal, tuším, sestru, prebaloval tam bábetko. Jasné, však to sa popísalo všetko a tak ďalej. Mám tu uznesenie, však to potom môžeš ukázať, kto je obvinený, čo hovoria a tak ďalej. Určite to pre diváku ukážeme. Takže to není akože rozprávkára, toto sú fakta, ktoré sa stali. A na to som haklivý, lebo sa mi to stalo. Tá jeho smiešná advokátka nevie nič. Tá vtedy možno sa hrala na piesku a dnes bude obhajovať nejakú teóriu, ktorú on napísal v knižke. V knižke napísal kopec nezmyslov a prakticky to je lexikon klamstiev. To znamená, že kto si prečítajte si knižku. Čo to znamená, že prečítaj si knižku? Že on hovorí pravdu v tej knižke. To je presne jak to, že nešaháme na deti ani na ženy. My sme to v tom čase nezrobili. A Volzova je kto? Je to žena, na ktorú zobral objednávku, zobral peniaze a v podstate si protirieči. Lebo niečo iné vykladal smerom ku Adamčovi a úplne niečo iné je v praxi. To znamená, že zobrali sme a sme chceli pristupovať ku tejto práci veľmi zodpovedne. A mu bolo jedno zrazu, že žena, nie žena. Hej, takže ja mám svoj názor na ňo, Ondrej Žemba má tiež svoj názor na ňo. Ten mi dával určité informácie, ešte keď som sa skrýval a keď ma pustili, tak som sa zastavil za ním v roku 2005 a presne mi to vyrozprával. Hovorí, vraví, mal si jedno šťastie, ten bolo by dávno po tebe, tomu by to sedelo do karet, lebo presne by prstom ukazoval. Slivenský to on, Bachleda to on a tak ďalej. Na tak teba. Ďalej. Takže ale Ondrej mi to sám rovno povedal. Takže v podstate tak, Ondreja tlačil do nejakých vecí, že ma vyberá niekde vypálne peniaze. Ondrej povedal, že ani keby sa čo robilo. No a nič, no. Takže Ondrej ostal takisto vrahom, hej, že si poobjednával, nepoobjednával a neviem čo. Na margo mňa môžem jednu vec povedať. V určitých časoch, s kým som sa stretával, to bola moja vec. A to, že títo ľudia niečo robili, to bola ich vec. Áno. Ale až by som chcel niečo riešiť radikálne, neexistoval len pán Černák. Takže mal som Holuba po ruke, mal som Kromku po ruke, mal som Haziho po ruke, mal som Burgera po ruke, dnes ani nik nevie, kto je, čo je, kto to bol. A mal som aj Slivenského po ruke. To bol zase policaj, ktorý mal logistiku vypracovanú a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, ktorý v nejakých veciach bol aj Černákov komplic. Takže neexistoval len on. A tie bachorky, ktoré akože Milan si nás zavolal, lebo ja neviem čo a tak ďalej, a tak ďalej. Ja zase poviem za seba. Černák mal jeden pohľad. Čím viacej nás bude, tým lepšie je. Jeho spoločníci to hovoria. Tým viacej nás to bude. Ja hovorím na vraždu. Sú dvaja veľa. Takže to hovorím môj pohľad. Takže až niekto bude hovoriť, vidíte, teraz sa priznal, som sa nepriznal. Ja hovorím môj pohľad. Áno. Takže asi tak. A hovorím... Týchto nepríjemných skúseností s tým Černákom si mal viacero, aj ohľadom Filipa a Slivenského. Mohol by si tak okrajovo iba... Vieš čo, ohľadom Slivenského, tam oni riešili nejaký svoj problém a ja hovorím... A tebe spravili tým, že v hoteli... Ja hovorím, keď došli do hotela, tak nebudem tu na sa vyviňovať. Bol súd, kde každý hovoril, čo chcel. Ja som nevidel Slivenského, ako zabili. Ja som došiel, keď Slivenský bol zabitý. Mhm. A chcem povedať tej smiešnej advokátke, Slivenský bol zabitý v mojom hoteli, takže ja som tam došiel do mojho a keď to urobili tam, tak som aj tie stopy, ktoré tam boli, upratoval. Vo výpovedi sedí, ak Černák povedal, treba to tu upratať, ale aj keby nepovedal. A urobil som to preto, lebo za 3 dni domové prehliadky mi začali vďaka Černákovi zrovna na tom mieste. Nikde inde, len stamať rovno začínali. To bolo v nejakej šatni. Takže v podstate mal som domové prehľadky doma, v hoteli, na chate a tak ďalej. A hovoriť, čo on napísal,
mala byť na súde a mala tam počúvať, čo sa stalo, kto, akí svedkovia vystupovali, traja, štyria ďalší, ktorí hovorili, ako ho zabil, ako dopíchal, ja keď som prišiel, chlap ležal na zemi. Takže asi tak a nejaké žvasty, že som balil do plachty a tak ďalej, nikdy viac. Takže... Ako z toho príbehu zase ťa obvinujú diváci, že teda si to nenahlásil polícii, že si nezakročil a podobne, že si v podstate niečo ako upratoval po nich. Jasné, v 90 rokoch nahlásiť polícii, hovorím, to bola trošku iná doba, ale to si potom môžeme pozrieť na obrazovke. Určite áno. Len hovorím, mňa to vytáča do nepričetná, keď niekto niečo ide hovoriť, a ide hovoriť klamstva a točia tu nepravdy Polak, ktoré začal a idú vymývať mozgy knižkami a to bolo tak. Mal možnosť na súde hovoriť a jeho vlastní ľudia ho usvedčovali z toho. Takže nech si položí otázku, prečo, za čo. Takže asi tak. Aby sme to teda nejak uzavreli, tento prípad ohľadom Slivenského, chceš tomu ešte niečo dodať? Ja sa nebudem vyviňovať a nebudem hovoriť, že neviem čo všetko, ale asi najlepšie je si prečítať, čo povedal Kaštan a relatívne surový. A surového výpoveď máme tu s tým, že tu hovorí vo svojej výpovedi, ako som ja reagoval, keď chcel, aby bol zavolaný Slivenský do hotela. Takže keď len v skratkosti, ja to môžem prebehnúť. A bolo to niekedy okolo Veľkej noci v roku 97, vtedy mi zavolal Černák, to hovorí Surovi, aby som prišiel pre neho domov a tam mi povedal, že potrebuje ísť do Popradu za Rejchilom, aby som ho tam išiel odviesť. Išli s nami Šipula, Čemi, viem, že po ceste Černák telefonoval s Melovcami, povedal im, aby prišli do Popradu, do hotela. Kde sme prišli, mohlo byť asi 18 hodín večer, v hoteli sme sa stretli s Rajchelom Olahom, Černák ich žiadal, aby do hotela zavolali Gusta Slivenského. Toho ja som poznal, lebo predtým som ho ja videl v spoločnosti Černáka Rajchela. Černák tiež povedal Rajchelovi, aby Gusta priviedol do nejakej miestnosti, kde nikto nebude. Vtedy som počul, ako Rajchel povedal Černákovi, Miky, pre Boha ťa pýtam, len mu nič nerob a to bôž nie v mojom hoteli. Takže pre konšpirátorov aj to, aha, ty si nechcel v hoteli, ale ty si chcel aj mimo hotel, nech mu zrobi. Nie, mňa to ani nezajímalo, takže tam je napísané, čo povedal jeden z jeho gengu a ktorý to počul na vlastné uši, a nehovorím to ja, odznelo to na súdoch a v podstate v priebehu vyšetrovania. Takže asi tak. To by sme uzavreli vlastne celú tú tému, lebo keď... Som zbytočne mám zvýšený tlak, lebo ja hovorím Slivenský, je moje prekliatie a keď sa vyjadroval niekedy jeho pravá ruka Kaštan ku Černákovi, si to môžeme pustiť, tak môžem povedať, že presne do bodky sa to stalo. A Kaštan to vystihol a presne na súde s Ruskom Ruskovi povedal, pán Rusko, Černák by vám vysal dušu a potom by vás zabil. Mne sa to stalo obdobne. Mne skoro vysal dušu tým, čo urobil v mojom hoteli, tým, čo spôsobil mne a čo spôsobil mojej rodine. Že skoro ma zabili, moji rodičia museli ísť preč, moja žena musela ísť preč a ešte bude so smiešnou advokátkou vykladať, že nebol som tam ani náhodou. Takže náhodou som tam určite, že nebol, ale aj toto bude mať ešte dohru. Takže asi tak. A pri tej vražde toho Filipa, tam takisto sa vyskytujú tie veci. Môžeš nejak zo svojho pohľadu okravovať aj pre ľudí, čo to nevideli? Filip mne nevadil. To, že mal byť u mňa akože na hoteli a mal byť nasadený, na mňa bolo rok. Takže stále som hovoril, aspoň keď je nasadený, aspoň vidia, že nič nerobím. Takže v podstate tak. Ja som s ním mal dobrý vzťah, viem kvôli čomu, lebo keby robil s políciou, neviem čo. Keď zavreli Hazy, odchádzal Filip s ním, Černák pribehol, vieš o tom, že ho zavreli, ja vrem nie, tak Filip tam nebol, tak ho musel podhodiť a ja som ti to hovoril, že on je nasadený a tak, tak ja hovorím, no nič, hovorím, vravím, keď je nasadený, hovorím, tak hovorím, keď referuje, tak referuje asi toto, že nič nerobím. Tak takto, no a ja už som zase vedel, že niečo bude kuť. Áno. Vyjadril sa aj v tom smere nejak, a to je jedno, to je veľa rokov, s tým, že ja som potom videl reláciu v telke,
kde Filip bol hľadaný za nejaký podvod. Bolo to po bede, sedel hore na osmičke, tam bola televízia. Ja hovorím, nevadí ti, že si v telke? A nie, 2,5 roka, tuším, bol odsúdený za nejaký delikt. Ja som spoločníkovi povedal, volaj na políciu, že hľadaný ten a ten sa nachádza na osmičke a tak ďalej. Volal so svojou ženou, vo vypovediach všade to je, že policajti neprišli, to nebol môj problém. V 94. policajti nechodili vôbec. Takže ja hovorím, tak to bolo, dnes je diametrálne iná doba. Takže tak, a keď ho zabili, tak ja som mu hovoril, vravím, počúvaj Majožo, vravím, keby prišli policajti, ten chlap mohol žiť. Ísť niekde v tom čase na políciu potom, jak bol zabitý, kde? Na Slivensky robil na kriminálke a ten sa všade neskôr vyšlo, že mal zvodky. Každý týždeň mal zvodky, kde bolo popísané, čo sa stalo, kde sa stalo a ako sa stalo. Takže mali aj kontakty. Takže k tomu sa vyjadrujú ľudia iní fundovaní. Jakub Oc mal vtedy a karcel je toho príkladom, keď svedčil proti nemu, tak ho dal zabiť ešte aj z basy kvôli tomu, aby iní svedkovia nevypovedali a v podstate to na isté. A Lenard to isté vypovedal u policajtov a vravil, že budem zabitý a bol zabitý do 2 dní. Takže asi tak s tým, že v dnešnej dobe sa na to dívať a čo si vtedy nešiel. Ale aj na to je vysvetlenie, lebo asi to pozrieme na telke, kde sa vyjadruje prokurátor k tomu a sú to fundovaní ľudia, takže určitý obraz si ľudia môžu o tom utvoriť. Ale hovorím zase, úplne mi je jedno, kto čo hovorí, na to sú súdy, polícia, neviem kto všetko, čo sa k tomu vyjadrujú a nejaké komentáre, že som si prečítal knižku a tam je to tak. Ja do dnešnej doby som nevykladal nikde nič a v Mafiánoch som vystúpil len preto, že tej jeho knižke boli klamstva a ma vytočil tak, jak málo kedy a málo kto. Takže nikdy v živote by som sa ani tam nezjavil a to bola moja odpoveď, prečo som tam išiel a asi tak. To ťa ako vyprovokovalo. No jasné, tou jeho knihou, lebo píše tam nezmysly a klamstva, ktoré k mojej osobe ani 5% nezodpovedajú. A z toho pohľadu, prečo myslíš, že to je tak, že to tam píše? Že, no preto, kde je ten bod, kde ste sa... No ja ti vysvetlím jednoducho prečo. Mňa, keď pustili v roku 2005, tak jeho žena aj s jeho mamou išla k nám, ja som sa odmietol s nimi baviť. Ja ti aj vysvetlím prečo. Lebo nevyhovuješ mu, no tak povieš proti mne. Lebo ani on nepozeral na moju rodinu, keď strelali po mne a keď strelal Kromka po mne, že čo sa stane, čo urobí v mojom hoteli a tak ďalej. Vtedy jemu to bolo úplne jedno, myslel si, že je pán sveta a takto sa aj správal. Takže až niekto chce trošku len pochopiť v tom čase, ten kontext, že akú silu mali a že vošiel a urobil kde chcel, čo chcel. Tak čo ti mám povedať? Dnes je ťažko niekomu niečo vysvetľovať, ale za príklad, v bare bol človek, s ktorým Slivenský s Černákom sedeli v bare a vybehli von a hovoria, chlapi išiel do auta, ťahali ho z auta a končilo tým, že Černák začal pri vchode do hotela som stál a to bolo niekedy ráno o jednej a začal strieľať po chlapíkovi a utekal za ním, chlapík išiel, štartoval autom z parkoviska a strieľal, vystrieľal celý zásobník. Ja si hovorím, koniec. Ten je takde zaparkovaný v plote aj s autom. Odtiaľ to, za zrakom nikde nič, možno strieľal slepými, to je jedno, ale nezastavíš ho a relatívne, až by ho zabil, aha, veď ty si tam bol. Takže na to, kde som bol, jak som bol, ja som bol, čo sa týka Slovenska, v mojom hoteli a keď som prišiel, chlapík tam ležal zabitý. Takže nie, že som tam bol náhodou, jak píše Pellegrini, ja som tam náhodou nebol. Takže asi no. Tak. A stal si sa teda aj svedkom pri tej vražde toho Filipa a tam je ten bod, kedy vlastne si začal mu vadiť? Alebo vieš čo, ono vo Filipovi boli... bolo tak, on to tam, neviem, jak už vyklada, že ja som tam dal kotolníka svojho, ktorý tam išiel. Ono podstata je tá, že nik nevie, že Černákov Ujo bol kotolník u mňa. Takže ten bol kotolník číslo 2, jeho Ujko bol kotolník číslo 1. Striko jeho. Jeho Ujo.
To znamená, že jeho mami brat. Takže ten u mňa kúril a títo chlapci chodievali aj za ním. A keď žil Laboš, tak chodili na pitliačky, chodili neviem kade tade, keď mali nejakú zver, donesli do kotolne alebo nejakú časť nechali. A tam bol ten chlapík, ktorý robil v kotolni s bakalom, takže s jeho ujkom. Takže v podstate pointa je tá, že ten sa ocitol, ani nevedel kde. A keď ho zobrali, viem, že na druhý deň vraví Milan, vedie, Laboš mi hovoril, že idú nejakú zver zobrať a že vyvrhli a že zakopeme. Ten nevedel. A keď zaznel výstrel, ten utekol do lesa a zhodil tuším 8 alebo 9 kg a ten bol úplne pomimo. Ne? Ten ma ešte upozornil, ten nejaký rozbehaný bacha, aby takisto neskončil. Hej? Takže ono v podstate takto to bolo. Hej? Nie, že ja som dával kotolníka a ja neviem čo všetko, ale hovorím, niektoré veci ho dobehli, lebo aj pri rekonštrukcii Filipa urobil vec, ktorú si premyslel dobre a priznal to na seba. Áno, ja som ho zabil, ale tak ukázal prstom. Ty si si to objednal. Mm-hmm. Takže prokuratorka si ma dala zavolať a povedala, pán Reichel, situácia sa bude meniť, vrejme ma to ako, tak budete zrejme asi obvinení, uvidíme ešte na rekonštrukciu Černáka, lebo Černák nemá dôvod klamať, on to priznal. A ja hovorím, to myslíte ako, že vážne? Ona vraví smrteľne vážne. Takže ja som bol toľko blízko k obvineniu. To není tak, že ten poznal, neviem, toho policajta alebo toho policajta. Keď som poznal toho alebo oného, čo vypisujú ako štátni pisári, tak ja nefigurujem nikde. Nie som pri žiadnej veci. Už len tak na margo veci. Takže bol som toľko k obvineniu. A tam o tebe tedy hovorili, že si mal skákať tam po hlave. Ale jasne, aj k tomu prídeme. A relatívne išlo o prípad, kde on robil rekonštrukciu, kde hovoril a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme hovorí, viete, pani prokurátorka, tu kujame, on Reichel ho ťahal, tu ho bil, kopal, skákal po ňom, kričal. A ja som stála prokurátorka, ja si to pamätám od slova do slova, lebo od toho záviselo, ako dopadnem. Či pôjdem sedieť do kriminálu, ani čo s tým nemám nič spoločné, alebo dajú mne za pravdu. A prokurátorka mu hovorí, povedzte, ak sa strieľal. No viete, pani prokurátorka, ale ten je mazaný, ten prestal a tak vraví, no čo by chlapec z dediny, viete, pre neho neurobil. A prokurátorka ho napomenula asi trikrát, je to stočené na kamere, hovorí Černák, ako ste strieľal. No on ho tu bil, znova rozprávka, kopal, skákal a kričal, Miky, strieľaj. A čo by chlapec z dediny neurobil, strelil som. No a on vraví, jak ste strelil? No tak. A som vedel vtedy, že neprejde. Je to na kamere a ja mu hovorím vulgárne si v... A on sa tak pozrel, lebo som vedel, že nie. Lebo chlapík bol strelený zo zadu do hlavy. Jak zaznel výstrel, on držal mu ruku hore. A som videl, celú hlavu mu podvihlo, o pár z hlavy mu išiel. Takže tak a s tým skakania, s tým všetkým nezmysel to. Takže tam to nesadlo z hľadiska tej balistiky. Ale kde? Murín tam môže vo svojej knižke vypisovať, že mám selektívnu pamäť. Nik ma neobviňoval z toho ani nič, len je to zaujímavé presne pre novinárov alebo pre tých, čo píšu knižky a tak ďalej. Na súde to nikdy nehovoril a ani to nie je pravda, len ja mimochodom poviem jednu vec. Ja som bol v Poltopánkach a bol som v obleku, ja som mal narodeniny. Ja som sa nepripravoval na žiadnu vraždu, ani som ju neplánoval, lebo keď som plánoval, čakám ich na chate prezlečený a nebudem tam sedieť. Ale títo kňurali po hoteli, chodili, naháňali, že kde môže byť a potom je u teba na chate. Lenže na chate bola moja žena s deckom, hovorím, kľúče vám nedám, tak idem s vami. A tým to začalo, však už to bolo opísané 1000 razy. Len hovorím, určité veci logiku majú. A jednu vec hovorím, Černák nehovorí, že som sprostý. Až by som to chcel plánovať ja. Však ten chlapík pobýval u mňa na chate v hlbokom lese. Neviem, ja nepotrebujem ísť s celým manšaftom niekde 15 km alebo 20. Už keď by, tak ja neviem. Naplánujem to ja. Neviem ako. Ale nepotrebujem sa niekde ťahať a ten les som poznal ja. Kolo chaty, pri chate. Nepotreboval by som k tomu... Dal by sa to inak. Hafo ľudí, ktorí tam budú, jedni budú kopať, druhý, ja neviem čo, tam bolo mraky ľudí. Takže urobil by som to tak, že ani nik o tom nevie a zľahla by zem. Hypoteticky, hej? Pre tých, ktorí teraz budú pozerať, povedať, vidíte, aha, tak by to zrobil, hej? Lebo aj títo čumilovia, ktorí presne... Jasne, treba uvieť na pravú mieru. Takže ja to dávam len na správnu mieru. Takže keď by som... Poprvé sa prezlečiem, nie som tam v obleku. A tak, jak oni boli oblečení a nebudem tam nejak sa zúčastňovať niečoho, čo by som sa v živote nezúčastnil. A hovorím, keby som to chcel zrobiť, zrobím to inak. Nejak oni. Takže to je k tomu, čo môžem povedať všetko.
Takže keď sme pri tom Filipovi a Slivenskom, veľa ľudí ťa označovalo, že si spolupáchateľ, že prečo si nešiel na políciu udať ich a všetky tieto veci. Tak čo na to hovoríš ty? Vieš čo, Vlado, vyviňovať sa nebudem a nebudem tu navykladať niečo a každý to bude nejak komentovať, ale zase a neviem čo, ja som si pripravil niečo a môžeme si to pustiť a je to fundovaný človek, ktorý pracuje aj na vraždách, je to prokurátor, takže vypočujme si, čo hovorí ku svedkom. 93 do roku, 97 do decembra, kedy bol Černák zadržaný. Ešte 2 mesiace pred zadržaním, 4. októbra 1997, bola vražda poškodeného Olaha, ktorá je pravopatne skončená. Čiže za toto obdobie, 93 až 97, je usmrtených 29 ľudí. Ja si myslím, že toto číslo nemá obdobu v našom priestore. Tí ľudia, aby som sa tomu vrátila, tí svedkovia vypovedajú, že keď ich Černák zavolal, napríklad na Kostiviarsku alebo proste niekde, oni si neboli istí, či sa vrátia oni domov alebo nie, lebo nevedeli, o čo ide. Jedna z vražd, ktorá je pravoplatne odsúdená, bola spáchaná v aute. Za takých okolností, že poškodený šoféroval a keď to bolo v nejakej zakrute, kde už bola menšia rýchlosť, tak ho Černák strelil do brucha. Bol tam ešte jeden svedok, oni vyskočili z auta a poškodený aj z autom skončil priekope, kde ho potom zapálili. Svedkovia vypovedajú, že od tej doby, pokiaľ niekto Černáka viezol, tak išiel tak rýchlo, aby sa Černák neodvážil strieľať. Čiže treba chápať aj to, že oni videli všetky, vedeli o vraždách, upratovali po tých vraždách, ak sa takto laicky vyjadrím, a boli svedkami toho, ako sa Černák o vraždách vyjadruje. Aj medzi týmito ľuďmi bol strach. Naviac, je veľa poškodených, ktorí boli spolupracovníci Černáka, ale pre nejaký dôvod sa stali nepohodlnými a jednoducho ich zavraždil. To by sme mohli ísť od prvej vraždy Vlčeka, kde bol prítomný Slivenský a potom skončil aj on. Tak tu je vražda Karcela, ktorý svedčil proti Černákovi a Černák ho dal zabiť z kriminálu. Takže tu majú možnosť si to prečítať, kvôli čomu sa... Aby odstrašil od druhých svedkov ďalších. Jasné, ale tam to aj píšu. Áno. Tu je ďalší svedok, Lenard, ktorý z Prievidze, ktorý išiel vypovedať na políciu a v podstate za 2 dní bol zabitý. Takže ono to nebolo také jednoduché, trebalo isto oznámiť. My sa bavíme o roku 95, 96, 94 a nie o dnešnej dobe. Takže toto je realita, ktorá bola. To je ti ako často vyčítané, že si neišiel ty ako svedčiť a toto je dôvod. Ja to ukazujem, že kvôli čomu sa nedalo v tom čase. Ďalšia vec, čo ti často vyčítajú, je, že v podstate pri tom upratovaní a zahľadzovaní stôp, napríklad pri tom Slivenskom, že si v podstate ako spolupáchateľ. Ja sa im nedivím, keď v podstate majú to podané z Černákovej knižky, na súde neboli, ale môžem povedať len toľko, že keď sa týkalo Slivenského, ja som bol vo svojom a aby som sa nevyhovaral a aby som tu na ne vykladal, tak som si pripravil výklad prokuratorky, ktorá aj prokurátora, ktorý sa k tomu všeobecne vedia vyjadriť, že v tom čase, keď sa odstraňovali stopy, alebo keď boli svedkovia. Takže poprosím video. Môžeme si to pustiť. Osoba vopred vedela, že príde odstraňovať stopy, tak už by to nebolo nadržovanie, ale napríklad pomoc k trestnému činu. Ale to musíme dokázať, tú vedomosť, že áno, vedel, že príde vtedy a vtedy, tam a tam a urobí toto.
Ale ak je zavolaný, keďže je sympatizant určitého zoskupenia na miesto činu a má tam spraviť poriadok a nevie, prečo ten poriadok robí, zistí to až na mieste samotnom, že tam je nejaká mŕtvola, že tam sú krvné stopy, tak potom to sú len osobitné formy trestnej činnosti, ako podala pani kolegyňa. A tam samozrejme je už aj iná trestná sadzba. Tam, ak táto osoba, zákon dovoluje beztrestnosť. Ak by takéto konanie vykonala v strachu, buď o seba, alebo o svojich blízkych. A v podstate pri takom množstve skutkov tí členovia tej skupiny sú tak podozrievaví, že keď už sú niekde zavolaní, tak nevedia, či sú zavolaní preto, lebo idú ako v ich slengu dole, alebo idú len upratovať, alebo sa idú na niečo zúčastniť. Takže v podstate, čo sa týka tu na výkladu prokurátora, tak začiatkom 90. rokov bolo to trošku iné ako teraz a tento pohľad, ktorý majú ľudia v dnešnej dobe, nedáva sa zrovnávať s tou dobou a hovorím ku Slivenskému. Ja som tam bol sám s Olahom a to sa nechcem vyviňovať. A oni tam boli 6 alebo 8. Boli na vlne, to znamená, že zabíjali každý týždeň alebo každý 14 dní niekoho zabili. To už som povedal, jak sa vyjadroval k tomu a skúsiť nejak oponovať alebo sa im stavať na zadne. Alebo že by len vycítili, že ideš vypovedať, tak ti vykončia aj celú rodinu, aj teba. Hovorím v tom čase. Takže toto je môj názor na to. To je vlastne odpoveď, prečo si sa zachoval, ako si sa zachoval, čo ti teda mnohí ľudia vyčítajú, ale nechápu ten kontext tej doby. Jasné, len ja ti chcem vysvetliť, vieš, keď som odišiel zo Slovenska, to je asi nejaký mesiac po tejto vražde, vydali na mňa zatýkač a chceli ma dať dovnútra kvôli tomu, aby som spieval na Černáka, tak som sa skrýval 5 rokov. V Taliansku mi bol ponúknutý štatút svedka, to znamená, nikdy nebudem vydaný na Slovensko, no. Budem na slobode, budem mať inú anonymitu s celou mojou rodinou a tak ďalej, som to odmietol. Moja žena sa časom kvôli tomu so mnou rozviedla, lebo povedala, kvôli Černákovi to robíš, ja vrem nie kvôli nemu, ale nie je doba, takže ona to nevedela pochopiť a v podstate som to odmietol. Keď som sedel v Čechách, vo väzbe 2 roky, ja som nevypovedal vôbec. Bavíme sa o rokoch 2002-2004. Keď ma previezli na Slovensko, 2004-2005 nevypovedal som vôbec. Keď ma sudca pustil z väzby, tak ma pustil pre porušenie ľudských práv, lebo pre liknavosť vyšetrovateľa, neviem koho, všetkého a tak ďalej a tak ďalej. A keď som dostal príležitosť vypovedať, som vypovedal. A tu by som ešte chcel zdôrazniť, a mám to nachystané a načítané, lebo ja som sa tomu nikdy nevenoval, ale si hovorím, nadišiel čas, kedy tu niekto dementuje a niekto z toho lexikonu klamstiev vychádza, ako to bolo, nebol na súde, nevie, ako je a ako sa veci stali. Tak a kto, odkedy, s kým spolupracuje s políciou, tu je Adamčo, ktorý bol, pre neho bol Černák idolom a neviem, čo všetko možné pre neho urobil a tu sa vyjadruje Adamčo, že v podstate Černák, keď ho opísal v liste, tak Adamčo píše, lize sme sú pravdivých, nepravdivých údajov, Černákom mám zle vzťahy, dlhé roky som vedel, že Černák spolupracuje s orgánmi činným v trestnom konaní a preto som sa nikdy s ním nebavil o svojich skutkoch. Vedel som o veľmi zlých vzťahoch medzi Černákom a Karolom Melom. Takže toto je rokuce dozadu a ďalšia vec je tá, kedy chodil policajt z Banskej Bystrice za ním do Čiech a keď išiel od neho z väznice, tak sa zastavil u mňa v Hradci a ten sa vyjadruje takisto a môžeme si to pustiť. Že Černáková prvá otázka bola, je tu odposluch? Ja, že nie, pán Černák, za to vám ručím. Voči mne mal určitú dôveru. Povedal mi veci, ktoré by inak nebol povedal. Nikto nevie, čo všetko mi porozprával. Ale vždy dodal, že oficiálne všetko poprie. Takže v podstate to je obdobie, kedy som bol ja v Čechách zavretý a to bolo niekedy 2002-2003. Ten policajt chodil, on to nevedel, ten chodil ešte aj za mnou, tam sa tiež vyjadruje o tom a všetko, čo mu vyrozprával, hovoril aj mne. Takže oficiálne na podpis nedával, ale taktizoval, on to nazýva, že taktizoval som a je to tak, ako keď Adamčovi kričal na súde,
Ty si strelec, ktorý zabil tú ženu a dieťa pri moste. A Adam, čo mu hovorí, ty vypovedaš na mňa? Nie, neber to osobne, ja nevypovedal na teba. Ja som len prelomil mlčanie. Takže na všetko odpoveď. Takže toto je zase moja odpoveď. Ako a kedy spolupracoval s policajtmi. Takže ďalší svedok bol Miloš Kaštan a Miloš Kaštan dobre hovoril na súdnych pojednávaniach, mal ho plné zuby a keď zabil Gromusovcoch Černák v posilovni, tak Miloš zavolal policajtov a je to v zapisnicách, prebehlo to všade s tým, že stala sa dvojnásobná alebo trojnásobná vražda, no ale policajti v tom čase prišli a zasvetili len baterkou do výkladov a odišli preč, oni boli schovaní v posilovni, Miloš to opisuje a keď sa ho na to pýtal, tak povedal, že už neznesol to jeho vyčíňanie a že ho mal plné zuby. Pán Lučanský sa vyjadruje v médiách, že v podstate Miloš začal spolupracovať s políciou niekedy v roku 2003. To isté aj Černák o ňom hovoril. Takže ja keď som dostal priestor niekedy v roku 2006, tak som sa vyjadroval takisto k tomu a v podstate takto prebehlo, jak to ďalej prebehlo. Jedna otázka, ak dovolíte. Ja som nepochopil, pani prokurátorka, prepáčte, ak to budem zľahčovať, ak muž pri kuchynskej hádke proste zapichne svoju družku a zavolá potom kamaráta, aby mu pomohol odstrániť mŕtvolu a stopy, tak to nie je spolupachateľstvo aj pre toho kamaráta? Nie, určite nie. Je to neoznámenie trestného činu, alebo nadržiavania, alebo nejakej pomoci pri odhaľovaní, pri odstraňovaní strop, ale to nie je spoluúčasť na vražde. Odstraňovanie následkov? Neoznámenie trestného činu, nadržiavanie, ale to nie je účasť na vražde, to nie je. Ďakujem pekne. A pokiaľ ide o tú vašu prvú otázku, ak môžem teda. Vykonávame dôkazy, hej? Máme dôkazy pre, máme dôkazy proti. Máme dôkazy, dajme tomu vypoveď Černáka, máme dôkazy vypoveď Kaštana. Ak výpoveď Černáka je v súlade s ďalšími vykonanými dôkazmi, ako som povedal, ohliadkom nestačenou rekonstrukciou, rekogníciou, znaleckým posudkom o liečenie umrtia, tak mu budeme veriť. Ale ak jeho výpoveď nie je v súlade s týmito dôkazmi, tie dôkazy ju vyvracajú, tak mu veriť nemôžeme. A tak je to či u Černáka, či u Kaštana, či u Imrišeka, u každého. Jednoducho, lebo ako som povedala, dôkazy hodnotíme jednotlivo, a v ich súvislostiach. Tie súvislosti to je práve to, že tú výpoveď každú jednu posúdime s ďalšími dôkazmi. Každý dôkaz posúdime s ďalšími dôkazmi. A ak tie dôkazy zapadajú do seba ako nejaké ohnivka reťaze, tak máme reťaz, ktorá nám povie, že áno, tak to bolo. A to, čo do tej reťaze, ako by som povedala, nezapadá, to znamená, že toto asi pravdivé nebude. Nebude to objektívne, pretože niekto iný, iba jeden svedok alebo niečo, jeden obžalovaný alebo obvinený alebo niekto hovorí inak, ako celé to súkolie tých ostatných dôkazov. No a to je o tom, keď ľudia ma označujú a ty si tam bol a ty si bol svedok, tak tu to je vysvetlené ľuďmi, ktorí rozhodovali o obžalobe a sú to fundovaní ľudia a nie je to nejaký pohľad niekoho, že som si niečo prečítal, takže keby ma obvinili, som obvinený, som zavretý. Takže ja som za nikým nebehal, neprosil som, prosím vás pekne, viete čo, pomôžte mi, mne nemali s čím pomôcť. Ja hovorím, toľko som bol blízko obvinenia, keď Černák priznal vraždu na seba, som mňa zrobil objednávateľa. A v podstate to, že niekto hovorí, ty si poznal policajtov, ja som policajtov nepoznal. Viedol vyšetrovanie pán Ševčík a keby som poznal policajtov a idú ma vyviňovať, tak vám garantujem, nikde nefigurujem. Vtedy by ste mohli hovoriť, áno, on tam bol a zrazu nieni. Ale mne nepomohol za nechet nik a z ničím. Takže asi tak. To, čo aj vlastne Černák obvinil, že v nejakom komplote s Lučanským ešte nebohým. Jasne. Lučanského som videl 4-krát v živote. Že ste to nejak ušili na ňoho. Jasné, ale je tam harem svedkov iných. On nespomína ďalších 20-30 svedkov. Na mňa má spadnuté a hlavne preto, že on vie, kvôli čomu to je, ja jeho kryť nebudem a relatívne vychádzajú jeho klamstva na povrch. Lebo keď hovorí, že ja som si dal nastrieľať do baraku, tak jak som si dal nastrieľať do baraku, keď sú ľudia obvinení z toho?
A tie manebre celé, ktoré boli a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže jemu to nesedí do tej mozaiky jeho akože kvázi pravd, ktoré hovorí, odkedy prelomil mlčanie. To znamená, že keď zahlasí 10 razy na súde, to bolo tak, ale teraz pozor, pozor, teraz som prelomil mlčanie. Neber to osobne, ale ja som prelomil mlčanie. Sedím 17 rokov a už nevládzem počúvať treťotriedových, druhotriedových, prvotriedových. Takže sú ľudia, ktorí tam sedia 21 rokov a nič nehovoria, ale tento tu taktizoval od samého začiatku, a jak som povedal, od roku 2002 a taktizoval, neviem dokedy, možno to pretaktizoval, lebo keby robil dohodu na 25 rokov už vtedy, tak vyjde alebo nevyjde, mne to je jedno. Takže v podstate asi tak. A ja hovorím, dvíha mi to tlak, lebo po mne strelali, zabil Slivenského v mojom hoteli a relatívne mne obratil život na ruby. A kde sa stala tá skutočnosť? Od ktorého bodu má na teba ten Černák spadnuté podľa teba? Kde sa to zmenilo, ten váš vzťah? Pozri, tie veci, ktoré urobil v Poprade a relatívne v tichosti, kým som tam ešte bol, tak to púšťal na mňa. A pár ľudí mi hovorilo, počúvaj, ten stále ukazuje prstom na teba, že to ty. A presne v tom duchu sa tam nieslo. Ja som nemal šancu sa brániť, lebo ja som po vražde Slivenského nejaký mesiac odišiel preč. Ale relatívne každý bol, Rajchel, vieš, aký tam odrezali hlavy. Toto tu na hovorili v Čechách bachari a bol som zavretý za úverové podvody a tak ďalej. Takže so mnou sa to nieslo všade a jemu to len vyhovovalo. A Ondrej na konci, keď som sa vrátil, vraví, jemu vyhovuje, keď budeš mŕtvý, aj s tým rátal. Dával mi odkazy, neopoval sa ukázať na Slovensku, keď som sa skrýval, bo ten ťa vykončí. Takže jemu to sedelo do mozaiky, takže ten zmilovania nemal s nikým. Takže vtedy by potom, keby to vyšlo, tak by hovoril, vidíte to on, aj by to tak nejak prischlo. Ale akože. Jasné, že sa to zle bude počúvať, keď sú ľudia obvinení zo streľby na mňa a ten vehementne sa vyjadruje, není to dôveryhodné, že nikomu sa nič nestalo a tak ďalej a tak ďalej. Ale predtým všetkým vám ukáže dvoch Albáncov, Milan, títo po tebe strieľali. Takže ten taktizuje a relatívne robí veci také, že niekedy rozum zastáva, ale. V koľkých prípadoch si vlastne robil toho svedka na súde? V prípade toho Filipa? Ja som bol v prípade Filipa a v prípade Slivenského a v aute, keď zastrelil alebo postrelil Štefana, ja som bol nejakých 20-30 metrov v druhom aute. Takže ja som tam nebol ani s ním kvôli nemu, ale to je jedno. Takže toto, čo sa odohralo v aute, nech si oni hovoria. Čo sa odohralo, takže asi tak. Keby som s ním sedel v aute, je úplne jedna vec. To ja som bol trošku dakde inde a ešte jednu vec poviem. Močil ma do veci, kde som údajne so Sikorovcami mal údne z Bachledu. Bol som vypočúvaný nejaký rok a pol k tomu a ukázal som pás vyšetrovateľovi. Vyšetrovateľ si overil, že 2 dní pred únosom Bachledu som odišiel preč, ako som mal ja participovať na únose Bachledu s tým, že vyšetrovateľ mi hovorí, viete čo, je jedna vec zaujímavá. Bol to vyšetrovateľ mladý z Košic, ktorý mi hovorí, jedna vec je zaujímavá, pán Rajchel, stále keď sa niečo išlo urobiť, tak ste odišli, zmizol alebo tak, a ja hovorím, pán vyšetrovateľ, teraz ho budem citovať, čo som mal ja robiť? A neviem vám k tomu odpovedať. A on mi hovorí, ja by som na vašom mieste vtedy to robil takisto. Takže v podstate asi tak. No. Môžeme sa pozrieť teda na vraždy, ako to vnímala slovenská justícia a prokuratúra hlavne v 90. rokoch. Že to bolo úplne iné ako dnes. Uvedome si, že sa bavíme o rokoch 90. Hej? Čiže mali sme dokonca organizovanú skupinu nie ako kvalifikovanú skutkovú podstatu, ale iba ako priťažujúcu okolnosť. Keby sme sa rozprávali o súčasnej dobe, Černáková skupina by vykazovala znaky zločineckej skupiny a to je úplne iná situácia. Lebo tam už aj pomoc tej zločineckej skupine, nadržiavanie už je súčasťou inej právnej kvalifikácie. Hej? Čiže toto by bolo úplne iná situácia. Ale v 90. rokoch sme mali len organizovanú skupinu ako priťažujúcu okolnosť. Takže toľko. Ľudí najviac zaujímala aj otázka, že čo spravíš, alebo ako by si sa zachoval, keď Černáka pustia v tom 23. z väzenia. Či by ste vedeli nájsť spoločnú reč? Vieš, rovno poviem. Spoločnú reč nenájdeme, lebo
keď niekto mi urobí toto, čo urobil so Slivenským, potom to hádže ešte na mňa, znemožňuje ťa tým, že dôkazy sú úplne iné a všade to vypisuje, v knižkách hovorí a hovoril to, keď som tu nebol. Takže žiadne sadanie za stôl nebude, ani žiadna debata nebude. Mne je ukradnutý taký, jak je. Ale keď boli novinári a sa pýtali, čo si myslíte, pán Rajchel, vinde Černák? Ja si myslím, že vinde. A čo hovoríte? Vrejme, však nech ho pustia. Nech vinde a nech ho pustia. To je všetko, čo môžem povedať. Mm-hmm. Ale vo svojom liste, čo už sa ohradzujú, že vytrhnuté z kontextu, sú použité vety a ja neviem, čo všetko, to je s tým sviechotom. Ja keby som bol jak Černák, ten tu dnes není. A to garantujem, lebo poznal som Holuba a vedel som, že čo Holub na to, jak reagoval, že som povedal, kašli na to. Takže nebudem hovoriť kvôli čomu, ale neurobil to. A keby som bol taký istý, jak on, tak kývnem Robovi, rajmi, jasné, ani neváhaj, ani sekundu. To, že by ho tam zobrali na políciu a v noci pustili neozbrojeného, to by urobili. A ak som poznal Holuba, tak ten by asi ťažko zaváhal. Neviem, jak by to dopadlo, takže nesúhlasil som s tým. A je, presne sa vrátim k tomu istému aj, a toto je aj v dokumente, keď som rozprával, a toto je obsiahnuté aj v jeho liste. Či sa to takomu páči, či sa nepáči, mne to je slušne povedané, niekde nebudem sa blbo vyjadrovať. Takže toto je fakt. A ďalšia vec je tá, že Boržensky sám na súde to hovoril ohľadom Roba, jak by s Fabom dopadli. Ja nie som zachránca životov, ty chudáčik, teraz zachraňuješ, nie. Ja hovorím fakta, to hovoria ľudia. No. Takže asi tak, a aby sme tu nemotali len Černáka, tak ja budem hovoriť aj o tom, že ja som mal tento názor všeobecne taký, že ja keď som počul, že zabijajú ľudí moc, som nemusel tam byť a sedieť pri stole a počúvať to. A nie to ešte organizovať, ale ten istý názor som mal aj s Robom. Robo mi predstavil Morochoviča 3 mesiace predtým, ako ho zabili. A keď som sa dozvedel, že ho zabili, sme hrali biliard spolu a ja mu hovorím, počúvaj Robo, a prečo ste zabili Morochoviča? Ten zobral Tago, tresol s ním o stôl, biliardovi len trieskali detali a mi hovorí, vieš čo, staraj sa ty, čo sa deje tu a nie, čo sa deje v Košice. A odišiel preč a 3 týždne sa neozval a to len kvôli tomu, že som vedel o tom, lebo s prostý Šaňom mi to vyrozprával po svete, keď som prišiel z Itálie a viezol ma z letiska domov. Takže a predtým mi ho predstavil, že cvičil v Hradci a tiež sa venoval kulturistike, takže len kvôli tomu, že som sa opýtal, tak im to vadilo a to isté aj so Slivenským. V servise som sa učil s jedným chlapíkom, volal sa Vyrostko. A ten umrel pre 400 tisíc, že im požičal aj s burgerom a zabili ho kvôli tomu. To, že som sa to dozvedel, to je jedno od koho. A keď som mu hovoril, počúvaj Gusto, hovorím, to Vyrostka ste zabili za 400 tisíc. Tak ticho bol a tiež sa točili jak had, ale... A točil. Nechceli, takže tu není len o to. Toto je môj názor na to celé zabíjanie a na to všetko. A už nech si myslí, kto chce, čo chce, jak chce. Ja som bol krivo obvinený Horvátom, ktorý 5 rokov na mňa, alebo 4 roky tvrdil, že ja som bol na tom ihrisku, kde zabili Morochoviča aj Tuleju, ja som strieľal a seba dal bokom, len pozorovateľ to opísal celé. 4-5 rokov som chodil po výsluchoch a tak ďalej a na konci na záver to priznal, že robil to z ekonomických dôvodov. A teraz sa vrátim ku Dušanovi Boržanskému. Dušan, ja nakoľko som bol vo väzbe v roku 2005 a začali policajti chodiť a vyťažovať k tejto veci, tak ja som vedel, že Dušan nejak figuroval v tej veci a mu hovorím, na vychádzke sme si kričali do okna, hovorím, počúvaj Dušan, ty si tam bol. A hovorím, ten sprostý cigán Horvat ma obvinuje, že som niekde bol a toto, a ten mi hovorí, OK, pošli niekoho, nech ma prídu vypočuť, ja im poviem. A došli vypočuť Dušana a presne sa k tomu vyjadril, ja som tam nebol a vyjadroval sa k tej veci, ale tu ide o to, že kto čo si spískal, nech si aj zožere. Toto je môj názor. Takže tak. A Horvadom namočil aj Dušana Boržanského, sa snažil namočiť. Tak, namočiť nejak áno, že Dušanovi zvyšili trest. Na viac ľudí sa vyhovával. Alebo nejak tak, takže tak. No. A sám Dušan Boržanský to vlastne priznal, že si ich včas varoval. V podstate si ako keby zachránil život aj im. On to aj priznal. Ale, aj verejne, ale je to tak, a keď niekto povie, pozri na jeho chate. Na mojej chate býval Olach vyše roka. Ja som mal chatu, ktorá mala možno 25 miestností. Takže tento tam poznal a nebolo to prvý raz. Mm-hmm.
Takže svojho času, to bol nejaký srp ešte s jedným, a len tam nejak cez vodu ich preťahli niekde na východe pri Maďaroch alebo pri ukrajinskej hranici. To je jedno. Skrátka, ten srp takisto mal skončiť, bo z Robovi sa niečo nepačilo, ale relatívne nejak sme to rozchodili a stačilo slovo. Ono, tá doba bola úplne iná. Teraz, keď niekto to počúva, tak si povie, hrozné, to vy ste iné svine. Taká doba bola, svinská doba bola, a kto ako sa správal, tak nech si nesie následky. A mne stačilo povedať Robovi, počúvaj, nebohý Kleš Peter, hovorím, to není Kromkov kamarát a ty si mi ho dal, že mi stráži dom. Ja ti poviem presne, čo zrobil. Zdvihol telefón a vraví svojmu bratovi, nie, hovorí Olahovi, dovezmi ho na Jahodnu. No a ja sedím a tak mi hovorí, vybavím to dnes. A ja vravím, hreba čo? No nič, bude vybavené. Keď si myslíš, že on je s Kromkom jedna ruka, že mu bude dávať informácie, kade chodíš po tej streľbe, ja ho vybavím. Takže som ho niekoľkokrát prosil. Mu hovorím, nie, ja to vybavím. Takže v podstate tak reagovali. A keď odchádzal Kleš, tak sa lúčil s Robovým bratom. Obidvaja plakali, bo cítil, že niečo sa zmele. A nakoniec po hodine vrátil tesne spred Jahodnej, vrátil Olaha aj s Klešťom nazad. Takže vtedy bola taká doba. Ja som Holubovi hovoril, nerovnaj sa Černákovi ani nikomu, a keď nemusíš zabíjať, hovorím, Robert, nerob to, hovorím, to je konečná. A stalo sa to s policajtom, všade pod mostami bolo napísané Holub je vrah, a mu hovorím, toto ti trebalo. Hovorím, aj tých, čo si mal, hovorím, sa ti otočia chrbtom. A presne sa diali tie veci. A Dušan ten bol s Fábom, s Fabianom, ten bol chytrejší chlap, takže ten ho držal bokom a relatívne mám na tú dobu aj Dušanové také 3-4 postrehy, ktoré ti dám, a môžeš to potom z toho listu tam dať. Takže, jasne, to budem určite rád. A oni boli, títo holubovci, z toho počúvania s tým medísko, taký na tú bitku, na tú pouličnú, taký ozaj, že ako, že gangstri, taký uličný. Ja ti inak poviem. Dušan bol dobrý zápasník, chodil na kickbox, chodil takisto Fabo, Robert chodil na karate, Kolarik, tuším, takisto niečo robil, takže oni boli v tom nepríjemní, že vedeli si odsedeť 5-6 rokov, len tak myhlo, že za niečo, alebo zobral jeden na druhého, zober to ty, zobere. Takže títo sedeli v kriminále, boli to bitkári, športovci, bývali, takže tak, ale vrahovia neboli, aspoň do momentu, kým som ich ja nepoznal. V čase, keď strelali po mne, zabili Tuleju aj Morochoviča, ale to som sa dozvedel až dodatočne, že kedy, ja som nemal ani šajnu, ani paru, lebo keď Horvat to vykladal, nevedel som, ktorý dátum to bol, a hlavne mi to vykladal v čase po veľa mesiacov, takže asi tak. A hovorím, dvaja kouti na smetisku, ináč to nemohlo ani dopadnúť. Hej, že Černák nemal dobrý názor na ňu, to je cigán, doma postavený na smetisku, a Robert vykrikoval, keď sa na serem budú horiť celé Košice. No, takže v podstate... Oni boli také na nože. Takže asi tak, no. A ešte k tomu Borženskému, aký si s ním mal vzťah, ako si ho poznal, v akom kontexte? Alebo... Ja, aby som teraz ešte uviedol aj na správnu mieru, ja som Holuba poznal necelé 2 roky. Uh-huh. Sme sa poznali v 95. A on bol z party, a v 97. v Polke, ja už som odišiel preč. Uh-huh. Takže sme sa nepoznali ani 2 roky. A s Dušanom ja som nebol nejaký kamarát, a videli sme sa párkrát, a možno sme sedeli niekde na káve spolu, a ešte tam bola nejaká spoločnosť, myslím, že dámska, to je jedno, ale v podstate to bolo všetko. A relatívne ja na Dušana, to je jedno, čo má za sebou. Mne pomohol a Horvat bol univerzálny svedok na každého, či na Černáka, či na neho, či na mňa, takže ten splietal 2-3 a tak ďalej a tak ďalej, a fakt, Vtedy som si nevedel pomôcť, a ja nehovorím, že na základe Dušanovej výpovede už ma nevyšetrovali ďalej a tak ďalej a tak ďalej, ale nemal problém sa k tomu vyjadrovať s tým, že som tam fakt nebol. Hej? Áno. Dušan Borženský je taká horúca téma, keďže čas jeho pamiatky, a stiel si mu, alebo bol si mu aj na pohrebe? Na pohreb som nešiel, lebo viem, že novinári tam budú fotiť a budú písať litanie a tak ďalej a tak ďalej.
a nakoľko ja som s Dušanom mal dobrý vzťah, keď som bol zavretý vo väzbe, sme si veľa listov napísali, staral sa mi o môj civil, ktorý mi často menili. Vypovedal k Morochovičovi v podstate, že som tam nebol, čo som aj nebol. Takže s Dušanom ja som vychádzal dobre a bližšie som ho viac menej poznal, až keď sme boli vo väzbe, a to bolo niekedy v roku 2005. Takže tak, no. A na pohrebe som mu nebol, ale keď ležal v hospici, tak viem, že v ten deň ja som mal dovolené a vybavené, že môžem za ním dojsť, a boli sme aspoň tým, že poslal nejakú fotku, ešte keď žil tesne pred smrťou. Mm-hmm. On bol so svojou dcerkou, takže tak, a ja keď som došiel, po ceste som išiel a umrel, len mi napísali, teraz umrel, takže som prišiel hodinu po, ale som sa s ním rozlúčil a na pohreb som nešiel z tohto dôvodu, čo som povedal. A ešte stretávaš niekoho z tohto obdobia? Alebo si nejak v kontakte s niekým? Ja som v kontakte s Vladom Angelovič, to je ten chlapec, keď strieľali, tak bol pri mne. Mm-hmm. Takže ten je z Prešova. Ako pri tom atentáte na teba? Áno. A s ním som v kontakte. A nejaký bývalý členovia tých band? Nie, také. Nie. Čisto úplne. Nie som. A aký to je pocit zažiť atentát na seba, tak ako osobne, mimo tých faktov, tak po tej streľbe. Áno. Tak je tomu asi 2 týždne, čo som sa bavil s Vladom o tom, ktorý pri tom bol. A ja hovorím, keď sa to udeje, tak ja som len cítil, jak som to 1000 razy povedal, keď strelil, tak trhlo mi bundou. Ale keď si uvedomíš potom to celé, tak som dostal triašku, roztrasie ťa. A keď ti niekto bude hovoriť, vieš čo, strieľali, tak možno strieľali, ale so slepými, alebo niekde kilometer od teba. Ale keď strieľajú po tebe, není sranda. A v podstate jeden z najhorších zažitkov. A strieľali aj po mojej mame. Mm-hmm. A stále budem opakovať, kým budem žiť. A je to zase len kvôli smrti Slivenského, ktorého zabili a zavraždili v mojom hoteli a krútili a motali aj motajú ešte doteraz. Len hovorím, fakta sú trošku iné. Uh-huh. Takže som nesmierne rád, že sú aj ľudia, ktorí k tomu hovoria, hlavne ku tej streľbe. Takže nejak raz som si nedal nastrieľať, hoci Ondrej Žemba mi hovoril, Černák, ja ho presvedčoval. To on si dal, to ja ti vrajím, preto aj Ondrej to isté hovoril, že dal si nastrieľať a tak ďalej, lebo veľký mak predniesol niečo, čo v podstate potom tú mantru opakovali 1000-krát, až nakoniec ľudia tomu aj veria, a keď niečo počujú, niečo protichodné, tak každý, je to možné, však to je rozprávkar. Samozrejme, tam máte uznesenia. No, takže asi tak. Aký bol Ondrej Žemba? Vy ste boli kamaráti, ste spolu cvičili. S Ondrejom, ja si ho pamätám, keď sa prisťahoval do Popradu. Ja už som v tom čase bol dorastenec, sme spolu cvičili. Došiel do tej istej posilovne. Ako športovec bol Lukáškovi, lebo ten vedel držať dietu. Presne, ja som držať dietu nikdy nevedel. Ale geneticky dobre vybavení, chodili sme spolu cvičievať aj v noci. Skúšali sme všetko možné, ale v noci nemyslím, že sme chodili zo zabavy, ale z práce. Keď sme skončili v bare, tak sme išli o druhej, o tretej trénovať. A Ondrej bol akože ukážkový športovec, čo sa týkalo kulturistiky. Dlhé roky sme cvičili v jednej posilovni. On bol taký dúdro, že bol starší a stále mi okomentoval, treba ti Černáka, treba ti Holuba, čo v podstate svojím spôsobom mal pravdu, a nakoniec v roku 2005 mi povedal, vidíš, Ten satan ešte aj mňa tlačil do pekla tým, že som mal tu navyberať vypálne po Poprade a neviem čo všetko. Ten si porozdeľoval regióny, tam Košice, tam Prešov, tu Poprad. Neviem kde. Však to je jedno. Mne len utkvela jedna vec v hlave, že už nech hovorí na Lojza Kromku, kto chce, čo chce. Lojzo po mne strieľal. Ja by som mal byť prvý ten, ktorý by mal kričať a nadávať a ten taký. No. Ale hovorím, celé to zlo je Černák, lebo v podstate skrýval ho, po mojej streľbe ho skrýval u seba a nadhadzoval mi dvoch Albáncoch. Takže to je,
To je taktizovanie, to je vysoká škola intrík, preto sa mu podarilo ešte aj prežiť to všetko a tak ďalej a tak ďalej. A keď je niekde niečo, tak dokáže každého zosmiešiť, tak jak Papaja, keď strelali po Duranovi. Papaj strelal so zavretými očami, preto to tak dopadlo. Miro to bol lakomec, na pohreb mu nejdeme, lebo Miro keď umrel, tak jeho advokátka Milka mi telefonovala a mi hovorí, Milan, prebe mu ti telefonujem, že sedím tu pri Mirovi a je zabitý. Si pamätám, že keď mi bola vravina, porebne ideme, lebo peniaze z banky nepovedal mi, a ja neviem čo všetko, neviem, či potom išli, či nešli. Holub to bol cigán, ktorý mal na smetisku dom. Ženba je tam, Ondrej, v tom liste opísaný, jeho slavnom, nebudem to ani hovoriť, že čo písal. To sa uvedieme nakoniec. Absolutne nepravda. Na mňa prvotriedový, treťotriedový, neviem čo všetko možné, takže musí si vybrať, či som bol prvo alebo treťo, a mne to je úplne jedno. Ja len hovorím, že ten človek mi vstúpil do života, urobil mi peklo zo života, a je to tak, a tie jeho hlášky, že ženy nie, deti nie, nakoniec na Volzovu, hej, dal si nastrieľať, nakoniec zistili, že k tomu sú ľudia, čo vypovedajú. Takže dal vykradnúť obchod, ja nehovorím, že nie, ale vďaka Somarovi a tým trom, čo tam sedeli s tými smutnými malými očkami, tak ja hovorím OK. Ale pointa je tá, že Fešák si prišiel zobrať tovar do Štrby, a nie, že ja som ho s Holubom donesol. Takže takisto klame v tej svojej knižke, v tom lexikone klamstiev. Takže tam hovorím, zosmiešňuje a dáva každému akože najavo, že čo on, len on je ten, ktorý v podstate je náš Janošik, takže asi tak. Ja keď si načal toho Mira Sikoru, on si ho hovoril vlastne. Miro mal taký istý názor. Miro, keď sa so mnou bavil, tak poslal za mnou Laca aj s Kýblom a došli do kaviarne a mi hovoria, Miro, ti odkazuje, že zastrešíte všetko po Ciganovi. Myslel tým Čonku, ten, ktorý akože zbankrotoval a tak ďalej a tak ďalej. A ten tam mal, po ňom ostali v konkurze veľké areály a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Miro vedel, že sa zaujímam o obchod. Je tu jeden list, ktorý ti nechám, čo písal Dušan možno 2 mesiace pred smrťou. Tam to opisuje aj Mira, aj môj postoj a tak ďalej. A hlavne Dušan, jak ma videl, on nepotrebuje písať. Ja neviem, že neviem jak. Tento napísal tak, jak to videl a jak to v tom čase fungovalo, a s Mirom vedel, že sa zaujímam, jak zarobiť peniaze, a keď niečo bolo, tak okomentoval ten Magor teraz na chate, vieš, koho zase zabil a zadusil, a hovorím, Miro, ani mi nehovor, mňa to nezaujíma. Nestretával som sa s ním často, ale v podstate hovorím, ten bol diametrálne mentálne tak kde inde, jak Černák. Študovaný. A relatívne, nie preto, že žil v Bratislave, ale ako to tkvelo z jeho myslenia, z toho všetkého, že mal nakročené zarobiť obrovské peniaze a tak. On mal také diplomatické už ambície troška. Určite, tak ja hovorím, inteligentný bol, a takisto hovorím o Adamčovi, hej, že ten je mimoriadne inteligentný, hoci som ho nikdy nepoznal. Adamčo hovorím, charakterizuje takisto a opisuje Černáka na súdnych pojednávaniach, a Kromka takisto, ale ako to Kromkové zrovnanie na záver mi nedá, ja ho musím prečítať, lebo ten sa tam vystihol 100% zo 100%. To, že budú o Kromkovi hovoriť, že Kromka je nejaký ignorant a primitív a ja neviem čo všetko, tak ja to prečítam. Takže dovolím si citovať Kromku. Nájomný vrah Lojzo Kromka čistiť zo Černákovi. Je to kajúcnik, farizej, klamár a šmejd, ktorý zabíjal, zakopával a odrezával hlavy. Dodal, že Černák je mediálny exhibionista, do médií vraj vypisuje ako verejne činná osoba. Keby sa v 90. rokoch dali robiť selfiečka, tak tento kanibal by ich mal s každou obeťou, s odrezanou hlavou, a nebolo by treba žiadne dokazovanie. Prehlasil nájomný vrah Alojz Kromka Čistíš na súdnom pojednaní v roku 2019. A keď budú spochybňovať Kromku, tak v podstate Adamčo netrafil nejak ďalej, kde píše o Černákovi. Ty, Krisa, vypovedaš len preto, lebo o pár rokov budeš mať podmienečné prepustenie a myslí si, že ťa pustia. Keď nie, tak budeš bývať v Ilave veľmi dlho. Zareagoval na jeho výpoveď Adamčo. Podľa jeho slov Černák chce len sa pomstiť Melovi a už od roku 2002 spolupracuje s políciou a je podľa neho konfidentom. Kvôli tebe ma vykopli z Ilavy, vyhlasil ešte. Takže to sú dvaja ľudia, ktorí v podstate jemu za neho by skakali aj do pekla.
čo Adam, čo to aj dokázal s karcelom a tak ďalej a tak ďalej. No a ten povedal, neberte to osobne, teraz som si prelomil mlčanie, to nevidí nič, ja som prelomil, no tak ja vypovedám. Takže asi tak. Doteraz sme sa rozprávali o dosť závažných veciach a teda súvislostiach, ponúkol si veľa faktov a povedz niečo tak na odľahčenie, nejakú historku alebo niečo, čo máš v takej kombinácii s týmto. Puj, vieš čo, na odľahčenie neviem, ale rozmýšľam. Určite sú to nie len také temné zážitky. Nie je tomu tak dávno, 3/4 roka dozadu bol som na vyšetrovaní u jednej pani vyšetrovateľky a v podstate ma vypočúvala k jednej veci a bola to celkom pekná dáma a mi hovorí, že viete čo, pán Reichel, vy ma sprevádzate už 20 rokov. O, ja som sa tak potešil a ja hovorím v snoch a ona mi hovorí ne v snoch, ale na nástenkách a tak mi ukázala. Takže pre mňa to bolo zabavné a som sa len zmohol, hovorím a fotky teraz jak vyzerajú, vravím teraz je to lepšie. Hovorím, tak som sa potešil. Takže aj takýto zážitok. A v Poprade je pravda, to tak pomimo, že nikdy podnikatelia nikomu nemuseli platiť výpalné. Žemba to spomínal v rozhovore pre Megu. Neplatil nik. Že Poprad bol čistý taký. Ja som odišiel v 97. preč a viem, že Ondrej mi to hovoril v roku 2005, že Černák do toho tlačil, lebo mal to tak prešpekulované, že budú platiť v Košiciach Kolarikovi, v Prešove budú platiť Horvatovi. Mm-hmm. Ondrej mal byť u nás. Ale sa to nestalo a ja nemám ani vedomo, že by niekto platil. Takže u nás do 97. určite nie, ani som nič nepočul také. A si boss? Si boss Popradu, ako sa tebe hovorí, pokladá sa za bossa? Určite nie. Keď novinári so mňa zrobili bývalého bossa, ja im to brať nebudem. Pozri na mňa, žena Italka. V tom čase ľudia to tak videli, alebo že či to aj vidia, teraz mne to je úplne jedno. Pozri, Černák mi zobral skoro celú moju dušu, aj celú moju rodinu, aj všetko, takže, mm-hmm. takže ja mám svoj pohľad na to. Len na niektoré veci som alergický, lebo nie sú tak, jak sa prezentujú a neznášam ľudí, ktorí to prezentujú ďalej, lebo neboli na súdoch, neboli tam a ja hovorím, je XY svedkov, ktorí tam boli. Veď tam sa nebol sám. Mm-hmm. Je vonku, ktorí neboli súdení, 30-40 ľudí, ktorí boli tam. Ale v podstate, keď niekomu vadíte, alebo ja neviem čo, tak bude sa stále dookola toho motať a bude stále, a keď nie tak, tak tak. A keď Surovi, aha, hovoril, ale ty si vedel o Bachledovi a Bachledu si nezachránil. A či ja som vedel, čo idú zrobiť s Bachledom, či nie. Takže asi tak, nevyhoviete ani doľava, ani doprava, ani nechcem. A je mi to srdečne. No, ja mám najlepšie roky za sebou. Takže to je jedna vec a nič. Keď si mal takéto kontakty aj o tých Sikorovcov, si niečo vedel, o Černákovi, o Holubovi, tak úplne tak mimo tému, čisto tak s nadhľadom, ohľadom finančnej stránky, čo si myslíš, že kto mal taký najväčší majetok, kto naozaj z tej protizákonnej činnosti naozaj profitoval? To sa ľudia pýtali, že... Do 97. roku si myslím osobne, že Mirovi išla karta. Že najviac asi. Z banky mal nejaký podiel, prečo sa tam potom postrieľali, ale predtým viem, že Černák mu povedal 1 000 000 korún, preto ten bol rozhorčený, že keď mi rozrobil banku alebo mal nejaké peniaze z banky, že mu nič nepovedal, že mu nič nedal, ale v podstate nestal som ja zle na tom finančne, lenže ja som nikomu nevykladal karty na stôl, skade, čo a jak, takže každý si robil svoje, tamtí zabíjali ľudí pre peniaze, ja som to nepotreboval, ja som mal peniaze z inokade a každý robil, jak, čo vedel, jak mohol. Teraz si každý nesie za to zodpovednosť. Ja som bol 3 roky zavretý vo väzbe za ekonomické veci a relatívne... Takže teba zaujímali hlavne tie financie. Jasné. A Holub bol neznámy autíčkár, že má veľkú sieť autíčkárov, čo aj vlastne sa píše v knihách. Robo bol dobrý zlodej aut, jazdil výborne na aute, to bol Kromkov výborný kamarát svojho času, Lojzo Detto, to isté. Takže je to pravda. To ľudí tak zaujímalo, že kto bol taký najmajetnejší. A ešte... Miro v tom čase, ja zase budem hovoriť do 97. roku, mne sa darilo. Miro bol dobre finančne na tom neskôr, keď tú banku urobili.
Robo mal aj veľkú spotrebu, to znamená, že čo zarobil, tak rodina obrovská, tak tie peniaze išli na dovolenku 80, tak tam išlo 500 000 alebo 600 000 len na dovolenku. Neviem, ja som to nejak nesledoval, že kto, koľko, čo, kde, tak... To len tak som chcel, že keď... Neviem, ja by som taral, kecal, ale určite boli iní ľudia, ktorí mali peniaze, ako tento žaluť. Hej? Takže ja si myslím, že ten musel byť v riadnom balíku, ale s ním som sa nestretával, neviem, s ním som sa videl vtedy na tom stretnutí, keď ten ohľadom Bachledu, takže tak. Áno. A keď si sa takto pohyboval medzi autičkármi, je známe, že Černák mal rád auta, že ich stredal, ty určite. Vieš, že povedať také nejaké vzácne kúsky, čo by to mal? Alebo... Vieš, čo mal toho Mercedesa po Bielíkovi a potom mal nejakú... Ako aj na teba sa pýtali, že... Nejakého Bavoraka. Vieš, ja som úplne v tých začiatkoch v 90. roku si kúpil Dodge, ten stal 1 400 000, donesli mi ho chlapci z Bratislavy, jazdil som na ňom možno rok. Černákovi som ho onúkal, bo videl v garáži, ešte sme sa boli aj prebiesť. Takže potom som si kúpil to väčšie auto, predtým som si ešte objednal Ferrari, čo som bol tam s Hazim. Nakoniec som sa rozhodol pre ten Mercedes, urobil som aj dobre. Ten bol krásny. A ja ti poviem pravdu, fakt nejak ma to nebralo, kto aké auto má, alebo čo, no keď došiel, si videl, alebo... Tak sledujú nás mladí chalani. Tak, ale v Bratislave som sa pohyboval hodne, lebo uviedol ma tam Lojzo Hazy z titulu toho, že Milanko máme kšeft, nejakých 5 000 000 korún som mu dal v igelitovej taške, jednalo sa o jednu banku, bol tam nejaký bankár, ktorý dokázal vybaviť 180 000 000 úver. Skrátim to, nebol ani úver, ale ani 5 000 000. Takže keď som chodil do Bratislavy, chodil som viac menej kvôli mojim peniazom a v tom čase ma zoznámil s Takáčovcami, v tom čase ma zoznámil s inými a tak ďalej a tak ďalej. Takže takto som poznal týchto ľudí. Takže... Myslím, že si nám povedal už toho dosť. Nebudeme to nejak zbytočne naťahovať. Jasne, ústa ma bolia a tí nepranici povedia, tomu sa huba nezastavila, ale mne to je jedno. Ja hovorím, ale nie, super, kedy super, chcem, super, čo chcem, ja chcem a hlavne hovorím k veci, nebudem zavadzať ani nič, len niektoré veci fakt, že ma dvíhajú zo stoličky, lebo sa odohrali mne. A až niekto bude hovoriť, mal som ho rád a to bol môj kamarát, nikdy vám to neurobi, že vám doma niekoho zabije a potom, keď skoro vás zabijú, povie to, on si dal nastrieľať a bude krútiť a motať. Takže asi tak. Som veľmi teda rád ešte raz, že si pravda pozvanie. Ja som rád, že to mám za sebou, slúbil som to, moc sa mi do toho nechcelo ísť. Takže... A pevne verím, že ešte niekedy v budúcnosti sa možno takto stretneme za jedným stolom. Niekde inde. Kde nebude také teplo. Aj. A... Že nám povieš teda ešte niečo z toho tvojho zaujímavého života. Ľudia určite budú mať dotazy, budú sa pýtať, takže... OK. Hovorí zaujímavé. Ak chceš povedať niečo ešte na záver, kľude môžeš povedať. Ešte nejaké múdra... Kľude do kamery. Nejaké múdra nebudem hovoriť, ale bol som upozornený na niektoré komentáre, takže ja som si ich aj prečítal, ale ja by som chcel nechať 100 eur. Pre jeden koment, ktorý sa mi páčil. Je to síce pod nikom Čaba, neviem jak, ale to sa dá dohľadať. S tým, že on to komentuje ten príbeh, ktorý si ty urobil a kde ja som nepovedal ani slovo. Ja som na konci len povedal dve vety, že dojdem na rozhovor, ale on si to zhliadol a okomentoval tak, Reichelovi neverím ani slovo. Ja som tam nepovedal ani slovo. Áno, takže, bol príbeh iba o tebe podaný. Takže jemu venujem 100 eur a keď sa ti prihlasí a sleduje tvoje stránky alebo tvoj Instagram, takže... Môže sa prihlásiť. Môžem sa za mňa 100 eur. Ja ich tu fakt nechávam. Takže tak. Super. Ďakujem ti pekne. Aj ja ďakujem. Tak super. No fajn. Ja som ti iba kusoval, že môžeš kľudne do kamery, vieš, že... Ja už som pomilený, takže už ani neviem. Áno. OK. No, super. Ja si myslím, že sme to aj dosť povedali. Tak my nie, ale ty... Ale máš to dobre, máš tam všetko, to niečo... Lebo si teraz dopovedal tú historku toho Filipa a tam ťa teda upodozrievali, že si bol komplic aj ten Slivenský, že si pomáhal baliť a zahľadil stopy, aby sme mali aj tú prokurátorku. Jasné. Že sa to hodí to jasné. Ja viem, ale vieš, o čo ide. Nikdy na súde to nezaznelo. Tam boli iní svedkovia, ktorí to robili.
ale v jeho knižke sprostej, alebo ja neviem, kde, a takto tu ma podhadzuje verejnosti, a keď, ne, a keď nereaguješ, no tak v podstate bude to nabalovať čoraz viacej a viacej. To domočí svedčí sa, ale... No nie, to tu bude, dostane svoju odpoveď, lebo toto tu neexistuje, že ona bude Pellegrini mu vypisovať v jeho mene, že nebol som tam náhodou. Odpoveď poznám, vieš, čo povie? No nebol náhodou, bo bol jeho hotel. Ja ti to potom poviem, jak dopadne, ale prekopla sa v jednej veci, že som točil Kisku. Jedine, že by som bol ja pod stolom, keď Šuliga ho točil, alebo netočil. Chápeš ma? Takže asi tak, hej. A tieto veci ma vytačajú do biela, lebo... A na súde, prosím ťa pekne, keď tie veci boli odsudené, tak nikto tam nebol. A z týchto hlupakov, čo to hovoria, keď ste tam neboli a nepočuli, z Černákovej knižky, jak môžeš vychádzať? Veď to je blúd. Ale ja hovorím jednu vec. Ten, keby bol chytrý a keby urobil dohodu, prosím ťa pekne, hneď na začiatku. Ale hneď na začiatku 25 rokov, on fakt vyjde po 25-ke. Možno aj teraz, ja neviem, a to je jedno. To robil tak, že hovorí, áno, ja som ho, viete čo, nechcel zabrať, ja som zakopol. Policajti, ktorí chodili za ním, chodili ku mne, však ja to poviem, a mi to hovorili komplet celé. Tam v novinách o tom policajti píšu, jak im rozprával. Je tu odposluch, tak nie. Dobre, tak ja vám všetko poviem. Však druhý Magor zase im to písal na papier a jedol pred nimi papier, hej. Takže oni komplet vedeli skladanku celú. Odo mňa vedeli takisto, ja som povedal, ja nemôžem svedčiť, bo ma zavrú. Hovorím, vravím, nie je na to klima. Takže on by dávno zaučal.